Počúvate Rádio Infovojna. Pekné, dobré ráno. My nečakáme koniec, my čakáme začiatok. Začiatok dnešného dopoludňa na Infovojne. Je 9. novembra roku 2018 zo štúdia Juhu a zdraví Adriana. Ako inak začať ako čerstvými správami, agentúrkami v dopoludni na Infovojne. Rádio Infovojna, prehľad agentúrnych správ. Andrej von Poprad, teda Andrej Kiska, prezident nám pracoval a vo štvrtok podpísal 7 zákonov. Novela zákona o ústavnom súde prinesie novinky v procese výberu kandidátov na sudcov. Kancelária parlamentu musí vytvoriť podmienky na účasť verejnosti na schôdzi ústavnoprávneho výboru, kde jednotlivých kandidátov vypočujú. Na rokovaní by mal byť aj prezident. To sme zvedaví. Inak, Andrej, ja som očakával, že sa vyjadríš ako najvyšší ústavný činiteľ aj ty k tomu globálnemu kompaktu, ale zatiaľ ticho. Asi má ten, ktorý ti píše prejaviť dovolenku, tak nevieš, čo si máš vlastne myslieť. Slovensko definitívne nemusí Uniónu zaplatiť 25 miliónov eur za zákaz zisku zdravotných poisťovní. Nemecký najvyšší súd zrušil výsledok arbitráže, podľa ktorej sme mali za zákon z čias prvej Ficovej vlády platiť majiteľovi Uniónu odškodné. Predstavte si, že prokuratúra vrátila prípad vraždy Ernesta Valka vyšetrovateľovi. Urobila tak po 3 mesiacoch skúmania spisu. Dôvody ale nekomentuje. Od smrti právnika uplynulo práve dnes presne 8 rokov. Ukrajina, a poďme k ďalšej vražde, ktorá tiež veľmi, veľmi dlho nie je vyšetrená. Ukrajina už dlhšie neinformovala ministerstvo spravodlivosti o aktuálnom stave vyšetrovania a trestného konania voči Olegovi TK, podozrivého z vraždy ex-ministra hospodárstva a bývalého šéfa SPP Jána Duckého z roku 1999. Prípad po rokoch stále nie je uzavretý. Miesto toho, aby sa naši novinári venovali naozaj dôležitým témam, tak včera mali popras, všetci si išli nohy polámať, lebo museli byť všetci v Banskej Bystrici. Rigorózna práca Andreja Danka je opäť verejne dostupná v knižnici Univerzity Mateja Bela. Čestne vyhlasujem, že rigoróznu prácu som vypracoval samostatne s použitím vedeckej literatúry, napísal Danko v práci v roku 2000. No a ako to na Univerzite Mateja Bela vyzeralo, tak to nám ukáže report táž televízie Markíza. Presne o 14. hodine po mesiaci tajnosti uzrela práca predsedu parlamentu svetlo sveta. Univerzite Mateja Bela v Banskej Bystrici bol doručený súhlas Andreja Danka s uložením a sprístupnením jeho rigoróznej práce v univerzitnej knižnici. Na sprístupnenie čakali novinári, okolo práce bola tlačenica. Ako neregistrovaní používatelia knižnice sme zaplatili 1 euro a rigorózna práca Andreja Danka bola k dispozícii. V rigoróznej práci s názvom Verejná správa a jej charakteristické črty sme mohli iba zalistovať. Nesmeli sme robiť žiadne fotografie alebo skeny textovej časti. Sprístupnenie práce je teda jedna vec, druhá zasa posúdenie, či neobsahuje skopírované časti. Teraz predpokladám, že by sa mala zriadiť nejaká komisia, ktorá by veľmi odborne preskúmala vlastne túto prácu a vyvrátila podozrenia, ktoré sa alebo potvrdila podozrenia, ktoré sa tu objavili za posledný mesiac. Rušno okolo práce Andreja Danka začalo byť potom, ako sa objavili úvahy o plagiátorstve a spochybnení jeho titulu doktora práv. Šéf parlamentu následne požiadal vedenie univerzity, aby rigoróznu prácu z roku 2000 utajili pred verejnosťou. Z Banskej Bystrice Ľubo Fronko. Keby ste čakali na Markíze vo včerajšom hlavnom spravodajstve niečo o tom globálnom kompakte, po prípade, že by naháňali názory smerákov či ďalších, čo si o tom myslia, alebo by búchali na dvere Lajčákovi, mýlite sa, o tom nepadlo na Markíze ani slovo. A keď som si tak prezeral denníky tie mienkotvorné, tak len minimum informácií sa tam dočítate o globálnom pakte. Najsmutnejšie alebo najveselšie na tej celej afére okolo Dankovej rigoróznej práce je to, že nie on opisoval, ale nakoniec od neho niekto opisoval, pretože UMB, teda Univerzita Mateja Bela, naďalej tají, ktorí pedagógovia rozhodli, že Andrej Danko a Daniel Pisák majú práce v poriadku a získali tituly. Zoznam skúšajúcich a oponentov nie je súčasťou rigoróznej práce, do ktorej včera Danko umožnil nahliadnuť, a ide o to, že Daniel Pisák takú istú prácu odovzdal o rok neskôr. Ani včera sa košickému súdu nepodarilo otvoriť pojednávanie v kauze policajnej razie v Moldave nad Bodvou spred 5 rokov. Opäť bol problém s doručovaním pošty, tentoraz predvolania pre obžalovaného Leonarda H. Súdne konanie, a teraz dobre počúvajte, súdne konanie prišiel do Košíc sledovať aj zástupca americkej ambasády.
Ladislava Vašternáka po neprávoplatnom odsúdení na 5 rokov vyšetrujú ešte v ďalších troch prípadoch, povedala ministerka vnútra Denisa Saková. Hovorí, že na skutky prišli operatívnou činnosťou finančnej polície na základe výsledkov finančnej správy a aj na základe medializovaných informácií niektorých poslancov, píše Pravda. Šéf univerzitnej nemocnice Juraj Kováč skončil vo funkcii. Ministerstvo rozpustilo celé vedenie. Kováča priviedol bývalý minister zdravotníctva Tomáš Drucker. A poďme aj do zahraničia. Najprv sa pomotáme troška u našich susedov. Česká republika a Poľsko nevidia dôvod koordinovať postoj krajín Vyšegradskej skupiny ku globálnemu paktu OSN o migrácii. Vo Varšave to povedali ministri zahraničia Tomáš Petríček a Jacek Čaputovič. Praha aj Varšava sa k paktu stavajú odmietavo. Na Slovensku je proti koaličná SNS, ale už aj SAS a ľudová strana Naše Slovensko. Kolára ani tak nerátam. Matovič je ako si ticho, veď pani Remišová, tá sa vyjadrí hneď ku všetkému a tentokrát asi nemá noty. Bývalého pražského imáma, obvineného z podpory terorizmu, eskortovali z Jordánska do Česka a čaká na rozhodnutie vo väzbe. Muž palestínskeho pôvodu pred rokmi po rozkole v domovskej komunite strávil krátky čas aj na Slovensku. Neskôr sa vrátil do Prahy, z ktorej vlani opäť zmizol. No a ešte jedno vyhlásenie známeho generála českého Petra Pavla, ktorý bol kedysi náčelník českého generálneho štábu a zástupca na veliteľstve Severoatlantickej aliancie. Treba masírovať hlavičky, pretože vyhlasuje, že aktivity Ruska a Číny sú pre Česko nebezpečnejšie ako terorizmus. Amen. Maďarský vládny blok Fidesz KDNP si s podporou 37% Maďarov udržiava náskok pred opozičným Jobbikom, s ktorým sympatizuje 11% voličov. Vyplýva to z prieskumu inštitúcie IDEA, ktorý sa konal v dňoch 18. až 22. októbra. Nemecká protiimigračná strana AfD neúspela s požiadavkou, aby sa Nemecko nepripájalo k paktu OSN o migrácii. Zástupcovia Merkelovej CDU, ale aj menších opozičných strán v spolkovom sneme AfD vyčítali, že odporom k paktu len šíria strach z prisťahovalectva a sťažuje to prijatie medzinárodne platných pravidel pre migráciu. Denník The Times tvrdí, že dohoda o Brexite bude zverejnená v útorok a deň predtým o nej bude rokovať kabinet v Londýne. Diplomati v Bruseli, ktorí sú o vývoji rokovaní dobre informovaní, sú podľa zistení ČTK k podobným správam skeptickí. Poďme do Sýrie. Tamojší vojaci oslobodili 19 rukojemníkov, ktorých pred niekoľkými mesiacmi zajali mierumilovní bojovníci Islamského štátu. Skupina sa dostala do zajatia v júli. Medzi oslobodenými sú ženy, ďalšie zdroje hovoria aj o deťoch. Trump obmedzí možnosť migrantov požiadať o azyl. Administratíva amerického prezidenta oznámila, že ľudia, ktorí prekonajú južnú hranicu USA nelegálne, nebudú spĺňať podmienky pre udelenie azylu, píše Bloomberg. A ešte jednu zaujímavosť tu mám pre vás. Budúci týždeň vedci navrhnú zmenu definície kilogramu. Vo svete existuje niekoľko oficiálnych kópií prototypu kilogramu a odborníci zistili, že relatívna hmotnosť týchto závaží sa začína rozchádzať. Hoci ide len o mikrogramy, môže to byť problém, obzvlášť vo farmaceutickom výskume. Poďme aj športovať. Športové správy. Futbalisti Trnavy včera prehrali v Európskej lige na ihrisku Dynama Záhreb 1-3. Dynamo získalo už 12 bodov a postúpi, druhé je Fenerbahce so 7 bodmi. Trnava je s 3 bodmi tretia, najbližšie hrá 29. novembra na trávniku Anderlechtu Brusel a ten už stratil šancu na postup z D skupiny Európskej ligy, v ktorej hrá aj Trnava. V 4. kole prehrali na pôde Fenerbahce 0-2 a v tabulke majú 1 jediný bod. Slovenskí hokejisti prehrali na nemeckom pohári so Švajčiarskom 2-3. Zápas hrali v dresoch s novým logom, s tým zbastardeným. Góly nášho tímu strelili Bondra a Haščák. Ďalší duel hráme v sobotu o 17:00 s olympijským výberom Ruska alias hráčmi do 23 rokov. Tenista Lukáš Lacko neobhájí titul na bratislavskom challengeri Peugeot Slovak Open. Najvyššie nasadený hráč vypadol už v druhom kole s Bielorusom Gerasimovom po prehre 3-6 a 3-6. No a čo iné ako počasie by po športe malo nasledovať? Predpoveď počasia. No a ako to teraz vyzerá na Slovensku podľa mapky Slovenského hydrometeorologického ústavu, to sa dozvieme, keď prekliknem. Aha, už je to tu. Takmer na celom území šarapatí hmla, Slovenska pochopiteľne. Na východe jedine takmer jasno v Košiciach, kde je 8 stupňov, ale hmla je
aj v Trebišove 6,5 stupňa, 3 stupne v Kamenici, takisto hmla, 4 v Stropkove s hmlou a 5,5 v Prešove s hmlou, polojasno alebo malá oblačnosť v Poprade 6 stupňov, 8,5 stupňa pri malej oblačnosti v Telgarte a teraz hmla 4,5 stupňa v Lučenci, 2,5 stupňa na Chopku, takisto hmla, 5 stupňov na Slieči, hmlisto, Liesek len 3 stupne hmla a 5 stupňov hlási Žilina letisko s hmlou samozrejme. Sem tam, kde tu vykukáva slnko, napríklad v Prievidzi polooblačno 10 stupňov, 7 stupňov v Dudinciach, malá oblačnosť, 8 stupňov v Hurbanove pri malej oblačnosti a 10,5 v Nitre pri polooblačne. Hmla je aj v Bratislave 6,5 stupňa a v Piešťanoch pri 6 stupňoch a 10 stupňov hlási Kuchyňa a tam je oblačno. Čiže dnes to bude asi, dúfajme, že tá hmla sa rozplynie, lebo keď sa nerozplynie, tak bude celkom chladno. Dnes bude jasno až polojasno, od juhozápadu postupne pribúdanie vysokej oblačnosti z rána a do poludnia lokálne hmla alebo nízka oblačnosť, ktorá sa ojedinele udrží aj do popoludnejších hodín, a to najmä na východe, výnimočne môže aj mrholiť. Naďalej bude teplo, no na túto ročnú dobu výnimočne teplo, najvyššia denná teplota 13 až 18 pri dlhšie trvalujúcej hmle alebo nízkej oblačnosti 7 až 12 stupňov, teplota na horách vo výške 1500 metrov okolo 9 stupňov, bez vetrie bude, alebo bude fúkať len slabý, na juhozápade postupne prevažne juhovýchodný vietor rýchlosťou 5 až 25 km za hodinu. Dopoludne na Infovojne s Adrianom. Pekné dobré ránko, čomu sa budeme venovať dnes. Slovenská arabská strana posledný mesiac naháňala rigoróznu prácu. Pamätáte si pani Nicholsonovú hystericky jačiacu na tlačovke, ako musia odvolávať Andreja Danka a že musí tu byť ďalšia schôdza, lebo im to nedovolili. Miesto toho, aby sa venovali podstatnejším veciam, vo štvrtok sa zobudili, teda včera, a kritizovali globálny kompakt OSN. Nož ale portál Slobodný výber vo svojom komentáre poukazuje na dvojtvárnosť politiky SAS a to vysvetlenie je celkom zaujímavé. No a pozrieme sa aj na človeka v tísni, Tomáša Kociana, ktorý mnohých prekvapil svojim názorom na besede v Plzni, v ktorom chváli Rusko za sýrske Alepo, ktoré udržalo na úzde všetky strany konfliktu. No a samozrejme aj vaše tipy, poslucháčske tipy budú dnes vo vysielaní. A jedným aj hneď začnem, pretože poslucháčka z Košíc mi poslala, nechcela byť menovaná, poslala mi status jedného z kandidátov na mestského poslanca, predpokladám, že to je na mestského poslanca alebo na, neviem, alebo na starostu, ale ako sa získavajú hlasy? Nie tým, čo ponúkam svojim voličom, ale napríklad takto. Na svojom statuse ten dotyčný kandidát píše: získate práve vy iPhone XR? Zdravím vás, priatelia. Práve vy ste v ankete rozhodli, že chcete vyhrať iPhone. Správme spoločne z Košíc mesto na celý život pre všetky generácie. Dajte like na túto fotku, napíšte do komentu 10. novembra, volíme 3 bodky a pridajte si rám do profilovky. Príďte 10. novembra voliť práve číslo 3 bodky a meno 3 bodky. V nedeľu podvečer vyžrebujem jedného z vás, kto splnil všetky 3 podmienky, ktorý získa tento špičkový mobil. Poďme spolu ďalej. Neviem, ale ja mám taký dojem, že poslanci do mestských zastupiteľstiev alebo tí, ktorí kandidujú do primátorského či starostovského kresla, by si mali získavať svojich fanúšikov úplne inak. Možno tu zaváňa aj nejaká volebná korupcia, keď za kampaň chceme svojich teda ľudí odmieniť len tým, že teda ak budete zdieľať, budete lajkovať, tak budete mať nový mobil. Mne to príde divné, neviem ako vám. Píšte ranozavinac@infovojna.sk. No a zahráme si tak troška, nie tak troška, určite rokovo aj Deep Purple, aj Doors bude znieť a potom sa vrhneme na tú Sasku. Ale najprv si zahráme pekne po slovensky. Dereš na Panske. Ej, koľko pravdy je v tej piesni. Informačná vojna. Politicky nekorektný prehľad domácich a zahraničných udalostí. Pondelok až piatok od 20. hodiny na rádiu Infovojna. Česká republika potvrdila, že po Spojených štátoch, Maďarsku a Rakúsku povie kompaktu OSN jasné nie. Negatívne sa k dokumentu stavia Poľsko a pochybnosti vyjadrilo aj Dánsko, Chorvátsko či Slovinsko. Opakte sa život debatuje aj v Nemecku. Proti sa okrem protiimigračnej AfD stavajú napríklad aj niektorí členovia vládnej CDU kancelárky Angely Merkelovej. Podľa nich pakt nedostatočne rozlišuje utečencov a ekonomických migrantov. Na úskalia kontroverzného dokumentu poukázal aj český europoslanec a sociológ profesor Jan Keller. Už približne o mesiac sa zíde v Marakeši
rieši ministerská konferencia OSN. Hlavnými bodmi programu bude podpis globálneho kompaktu o bezpečnej, riadenej a legálnej migrácii a globálneho kompaktu o utečencoch. Ide o dokument veľmi nebezpečný, ktorý môže ohroziť aj zvyšky suverenity národných štátov. To, že sa neustále zdôrazňuje jeho nezáväznosť, vôbec nič neznamená. Podobné dokumenty nie sú pretláčané a príjmané preto, aby ich zaručene nemusel nikto plniť. Stačí pár nenáročných právnických trikov, aby z kôpky údajne úplne nezáväzných dokumentov vznikla pevná, záväzná a vymáhateľná právna konštrukcia. Už asi rozumiem, prečo Andrej Kiska hovorí o egoistických národných štátoch. V dokumente sa na desiatkach miest opakuje, že rozsiahla migrácia sa má premeniť z nárazovej vlny v úplne pravidelný, regulárny, neustále sa rozširujúci jav. Dokument pritom prakticky stiera rozdiel medzi prenasledovaným človekom, vojnovým utečencom a celými kategóriami ľudí, ktorí sa proste len tak rozhodli za lepším. Vo svojom dôsledku sa úplne vytráca rozdiel medzi legálnou a nelegálnou migráciou. Starosť o osud utečencov, aj ekonomických migrantov, migrantov legálnych a nelegálnych, sa vo všetkých fázach ich premiestnenia prenáša na krajiny, do ktorých smerujú. V dokumente nie je ani slovo o tom, že by táto starosť bola aspoň v prípade nelegálnych nezáväzná. Dokument neobsahuje nič, čo by mohlo akokoľvek obmedziť migrantov v ich nárokoch. Obsahuje však pasáže, ktoré tvrdo obmedzujú každého, kto by si dovolil s masovou migráciou nesúhlasiť. Akýkoľvek migrant je automaticky vyhlásený za nevinnú obeť, akýkoľvek kritik je automaticky považovaný za podozrivého, úplne bez ohľadu na vecnosť argumentov, ktoré vznáša. Po prijatí globálnych paktov nastane štátom povinnosť zlučovať rodiny nielen azylantov a utečencov, ale všetkých novoprichádzajúcich, vrátane detí bez prievodu. Dokument ďalej sťaží vyhosťovanie nežiaducich osôb, ktoré je už teraz veľmi ťažko uskutočniteľné. Len pre ilustráciu, vo Francúzsku sa darí odsunúť iba 20% z tých migrantov, ktorí boli vyzvaní, aby krajinu opustili. Časť z odsunutých 20% sa do krajiny počase opäť vracia. Hrozí, že dokument bude túto prax legalizovať. Dokument by rozšíril možnosti neštátnych subjektov, tzv. Neziskových organizácií, aktívne sa podieľať na regularizácii a rozširovaní migračných prúdov. Opäť sa jedná o už existujúcu prax, tá však bude právne podopretá. V prípade prijatia bude ťažké argumentovať tým, že dokument nie je predsa právne úplne nezáväzný. Niektorí politici poukazujú na to, že propagácia migrácie a dokumentovania ich údajných prínosov majú byť zapracované do školských učebníc, majú sa stať povinnou súčasťou reformovania a referovania médií a politické strany ich majú vyzdvihovať vo svojich volebných kampaniach. Ak by k tomu došlo, potom sa jedná o dokument, ktorý úplne otvorene presadzuje jednostrannú propagandu, vymývanie mozgov a naopak vyhlasuje cenzúru na informácie, ktoré sa propagandistom nehodia. Z uvedených dôvodov sa domnievam, že politici, ktorí podpísanie dokumentu podporujú a bagatelizujú jeho riziká, či už vedome alebo nevedome poškodzujú svojich voličov a pôsobia proti záujmom krajiny, ktorú majú za úlohu reprezentovať, píše vo svojom článku Jan Keller. Neviem, ale pán Lajčák, pokiaľ bol na obraze a keď sa ho pýtali na ten globálny kompakt, tak vždy veľmi nervózne reagoval na to, veď to je všetko dobré, ako čo chcete, a tu len rozširujú niektorí ľudia blbosti. No neviem, vyjadrujú sa viacerí a už aj značná časť slovenskej vlastenecky zmýšľajúcej verejnosti, ktorú znepokojuje toto konanie, a mnohí aj pobúrilo vyjadrenie ministra zahraničných vecí Slovenskej republiky Miroslava Lajčáka, ktorý sa vyjadril ku globálnemu paktu o migrácii. Patrioticky naladení občania považujú jeho vyjadrenie za osobný postoj ministra, ale nie za oficiálne stanovisko Slovenskej republiky. Svoj postoj vyjadrujú aj mnohí členovia občianskych organizácií, ktorí sú presvedčení, že by Slovensko nemalo podpísať Marakešskú dohodu tak, ako ju odmietajú niektoré členské krajiny Európskej únie a partneri vo V4. Globálny pakt OSN považujú za zle pripravený, nevyvážený a kontraproduktívny dokument, ktorý ohrozuje suverenitu štátov a poškodzuje ich záujmy. Svoj postoj vyjadrala aj skupina slovenských intelektuálov, iniciátorov známej Nitrianskej deklarácie. Nesúhlasia s postojom ministra zahraničných vecí Miroslava Lajčáka a vyzývajú vedenie krajiny, aby odmietlo Marakešskú dohodu. Vo svojom vyhlásení uvádzajú, citujem: neformálna skupina slovenských intelektuálov, suverenistov, vyzýva predsedu vlády Slovenskej republiky Petra Pellegriniho a predsedu parlamentu Andreja Danka, aby odmietli a jednoznačne sa vyjadrili proti prijatiu návrhu globálneho paktu OSN pre bezpečnú, riadenú a legálnu migráciu vo vláde
a v parlamente a verejne sa zaviazali, že vláda neodkladne podnikne kroky vedúce k odstúpeniu od uvedeného globálneho paktu, tak ako to v súčasnosti sa deje v štátoch V4. Plánované podpísanie tohto globálneho paktu v decembri 2018 v Marakeši zo strany súčasných predstaviteľov Slovenskej republiky ako jediného štátu V4 by museli slovenskí občania pokladať za poškodenie štátnej suverenity a zjavnú zradu záujmov občanov Slovenskej republiky zo strany súčasnej vládnej moci. K tomuto postoju nás vedie viacero nejasností jeho textu, ako aj nedôveryhodná obhajoba tohto dokumentu ministrom Lajčákom. Ak minister Lajčák tvrdí, že tento dokument nás k ničomu nezavezuje, protirečí tomu samotný názov dokumentu, ktorý má v angličtine formulku Migračný pakt. Slovo pakt znamená zmluva a zmluvy sú vždy zavezujúce. Ak by bol dokument nezáväzný, v názve by mal mať formulu deklarácia a bol by deklaráciou, teda prehlásením. Ak je zmluva nezáväzná, ako tvrdí pán minister zahraničných vecí, tak je zbytočná a je zbytočné ju prijímať, navyše ak z jej prijatia pre Slovensko nevyplývajú žiadne pozitíva. Pohrdlivá argumentácia pána Lajčáka musí pôsobiť urážlivo na politické reprezentácie našich európskych partnerov, ktorí odmietajú tento dokument a ktorých počet každý deň narastá. Bokom nechávame otázku, na čo a prečo OSN pod vedením pána Lajčáka prijíma takmer 40 strán bezvýznamného, ergo zbytočného textu. Tým, že pán minister Lajčák nás tlačí do prijatia tohto textu, nehají záujmy Slovenskej republiky. Spochybňuje to aj jeho prípadnú kandidatúru na post prezidenta Slovenskej republiky. V Bratislave 7. novembra 2018 signatári v abecednom poradí dr. Bruno Čanády, dr. Štefan Pavlov, dr. Jozef Prokeš, inžinier Jozef Šedovič a inžinier Peter Švec. A nielen autori nitrianskej deklarácie, ale aj ďalší sa hlásia a vyzývajú nielen poslancov Národnej rady aj vládu a ministra zahraničných vecí, aby sa od tohto dokumentu odstúpilo. Prišiel mi jeden zaujímavý mail. Občianka, nazvime ju Eva, pretože nechce byť menovaná kvôli vysokému akademickému postu, poslala túto výzvu parlamentu, slovenským poslancom, ale aj vláde. Citujem. Dovolujem si pripomenúť všetkým slovenským poslancom v parlamente, že ste zložili sľub. Citujem. Sľubujem na svoju česť a svedomie vernosť Slovenskej republike. Svoje povinnosti budem plniť v záujme jej občanov, budem dodržiavať ústavu a ostatné zákony a pracovať tak, aby sa uvádzali do života. Za prvé, zaoberáte sa problémami, ktoré neslúžia občanom. Napríklad Danková rigorózna práca, dajte prosím preskúmať oprávnenosť získania titulov všetkých členov parlamentu. Ďalej, záujem občanov je skvalitnenie ich života, preto je potrebné za A. zmeniť postoj k dôchodcom, starí ľudia by mali žiť dôstojne, mať na nájomné, na stravu, na lieky. Nerobili ste v tomto smere skoro nič, lebo nie všetkým starodôchodcom ste prepočítali dôchodky. Treba paušálne zvýšiť dôchodky všetkým starobným dôchodcom, ktorí majú dôchodok do 450 eur, najmenej o 100 eur, najmä osamelým dôchodcom. Ďalej vypracovať návrh pre zvýšenie slovenskej populácie, prorodinná politika, zvýšenie rodinných prídavkov, podpora detí a tak ďalej. Ďalej vypracovať systém zdravotného poistenia a tzv. Pripoistenia za nadštandard, revízia zdravotníckych zariadení, urgentná investícia do zdravotníctva a kontrola využívania všetkých prostriedkov. Páni poslanci, ďalej prestať s invektívami v parlamente a začať skutočne pracovať na programe pre zvýšenie úrovne obyvateľstva. Ďalej, povinnosť opozície, rovnako aj koalície, je rešpektovať hlas každého voliča a pristupovať k nemu s úctou bez ohľadu, o akú stranu a akého člena parlamentu ide. Ďalej, vyzývam všetkých poslancov, aby nerobili hony na čarodejnice, ale aby pristupovali k všetkým problémom s ohľadom na rešpekt, čo zlepší život občanov. Vyzývam členov parlamentu, aby zabezpečili riadny chod základných, stredných a vysokých škôl pripravením takých zákonov, ktoré umožnia zriaďovateľom postaviť telocvične tam, kde nie sú, zvýšiť úroveň vzdelávania, nie kúpením laptopov, ktoré zvyšujú závislosť od počítačov, prostredníctvom multimediálnych nástrojov, napríklad kúpením projektorov, ktoré umožňujú prezentovať látku aj vizuálne. Ďalej vyzývam poslancov k striedmosti vo zvyšovaní platov, pretože uvedené prostriedky idú od nás, občanov, a za prácu, ktorú odvádzate v parlamente, by vám nemala prislúchať ani polovica. Ide o zle odvedenú prácu, nehovoriac o tom, že každý z vás má ešte jedného svojho asistenta. Len pre informáciu, nehovorím, že nemeckí poslanci pracujú lepšie, ale na zasadania jazdia na bicykloch. Ďalší bod. Vyzývam poslancov, aby pri sociálnych balíčkoch mysleli na chudobných a nie všetkým dávali napríklad stravu zadarmo, veď medzi deťmi sú v príjmoch
ich rodín hlboké priepasné rozdiely. A posledný bod, a ten sa týka toho, čo som hovoril doteraz, vyzývam poslancov, aby sa v čase, keď sa krajiny V4 dištanciujú od Marakešskej deklarácie, nezaoberali rigoróznou prácou predsedu parlamentu Danka, ale budúcim ohrozením krajiny a prijali spoločné stanovisko, že sa dištanciujú od uvedenej deklarácie bez ohľadu na to, či jej spoluautorom bol alebo nebol minister Lajčák. To je vaša povinnosť, páni poslanci, na to ste zložili sľub. Toľko teda, nazvime púto občianku pani Eva, ktorá takto vyzýva poslancov Slovenskej národnej rady. No zatiaľ sa k deklarácii úplne naplno hlási Most Híd. Pani Čefová ho obhajuje, veď to je úplne prospešné a dobré. Čo sa ale nedá povedať o poslancoch ľudovej strany naše Slovensko, ktorí ho odmietajú, takisto Slovenská národná strana a najnovšie pribudla aj Slovenská, teda Sloboda a Solidarita Richarda Sulíka. Matovičovci sú zatiaľ ticho, nevyjadrujú sa nahlas k deklarácii, ale zdá sa, že keby prišlo k hlasovaniu, tak Marakešskú deklaráciu odmietne väčšina slovenského parlamentu. Čo sa týka Smerákov, neviem, aj keď ich oslovovali novinári po chodbách, tak sa odmietali k tomu vyjadriť. Ale ak by mal každý hlasovať podľa svojho svedomia a vedomia, tak si myslím, že tá väčšina v tom parlamente by naozaj bola. No a minister zahraničných vecí Lajčák napokon predstúpi milostivý pán predstúpi pred poslancov Národnej rady, aby spolu diskutovali o zásadných výhradách k navrhovanému globálnemu paktu OSN o migrácii. Takúto dohodu potvrdil premiér Peter Pellegrini aj v reakcii na výzvu opozičnej Sasky, aby Lajčákovi zakázal tento dokument podpísať. Predseda vlády tiež zopakoval a ubezpečil ľudia, vás ubezpečil Pellegrini, že Slovensko nijako nemení svoju pozíciu v otázke migrácie. Vláda pod vedením Petra Pellegriniho v žiadnom prípade nebude súhlasiť s ničím, čo by mohlo akokoľvek ohroziť či oslabiť bezpečnosť a suverenitu Slovenskej republiky. Vláda naďalej odmieta kvóty a povinné prerozdeľovanie migrantov. To je síce všetko pekné, ale v pohode pán Lajčák sa chystá podpisovať a nevidí v tom žiaden problém. O dokumente chce hovoriť teda aj koaličná SNS, aj SASK, hovoria o potrebe parlamentného uznesenia, ktorým Slovensko pakt odmietne. Mozdiť to za potrebné nepovažuje. Lajčák nedávno okrem iného vyhlásil, že globálny pakt OSN o migrácii je politický dokument, ktorý členské krajiny do ničoho nenúti a formulovanie migračnej politiky ostáva suverénnym právom každého štátu. Minister preto vyzval na konštruktívnu diskusiu bez dezinformácií. Myslím si, že aj na našej stránke nájdete celkom slušnú a obsiahlu taký výťah alebo spracovanie toho, čo vlastne Marakešská deklarácia je a čo nám hrozí. Tú analýzu spravil doktor Štefan Harabín a odznela aj v dopoludni na Infovojne, ale chcete, pokojne si to môžete ešte dohľadať u nás na stránke a sami teda sa môžete presvedčiť, že nie, v žiadnom prípade to nie je deklarácia, respektíve niečo nepovinné, niečo neškodné alebo niečo, čím by sme sa nemali zaoberať. Dokonca aj český ekonom a spolupracovník bývalého prezidenta Václava Klausa Jiří Weigl v súvislosti s debatou o migračnom kompakte OSN uviedol, že v posledných dňoch sa množia jasné dôkazy potvrdzujúce jeho dávnu tézu, že migračná kríza, ktorá v Európe eskalovala v roku 2015 a stále trvá, nie je výsledkom neodvratného prirodzeného pohybu národov z Afriky a Blízkeho východu do Európy, ani zákernou islamskou inváziou na západ alebo dôsledok zbabelosti, hlúposti či naivity európskych politikov, ale zámerným a premysleným projektom liberálnych ľavicových západných elít, ktoré ovládli politický mainstream a určujú agendu na národnej i medzinárodnej úrovni. Realizuje sa rozhodne a usilovne za chrbtom západnej verejnosti, ktorá je ohlupovaná mediálnou manipuláciou a fake news. Uviedol to vo vyhlásení pre denník Právo. Celé vyhlásenie Weigla je publikované aj na stránke Václava Klausa a hovorí, že jasné potvrdenie vyššie uvedenej tézy predstavuje tzv. Pakt OSN o migrácii, ktorý ukazuje, že masová migrácia je pre dnešný západný mainstream pozitívnym a chceným fenoménom a že má byť prostredníctvom medzinárodného práva všestranne podporovaná, uľahčená a legalizovaná. Idei, ktoré za týmto paktom stoja, sú konečne otvoreným vysvetlením doterajšieho prístupu inštitúcií Európskej únie aj vrcholných európskych politikov na čele s kancelárkou Merkelovou k masovej migrácii. Cieľom nie je ju zastaviť, ale uľahčiť, legalizovať, k čomu slúži dokonca jej vyhlásenie za ľudské právo. Už aj tým najnaivnejším medzi nami musí byť jasné, kde sa vzali prerozdeľovacie kvóty a že ich dočasným opustením problém zďaleka neskončil, dodáva.
Druhý dôkaz absurdnej hry, ktorá sa s verejnosťou v súvislosti s migráciou hrá, podľa neho prináša v týchto dňoch Česká televízia, ktorá vysiela reportážny seriál o práci policajtov vyslaných na pomoc Macedónsku pri ochrane hraníc pred nelegálnou migráciou. Že je služba našich policajtov na Ďalekom Balkáne nepochybne náročná a ich nasadenie a profesionalita si zaslúži ocenenie bez debát. V reportážach ani nikde inde si však nikto nepoloží otázku, akú že to hranicu naši policajti vlastne obajú. Bránia totiž hranicu nečlenského štátu Európskej únie s Gréckom, to jest so schengenským priestorom, odkiaľ na macedónske územie prenikajú nelegálni migranti. Áno, taká je to absurdita. Naši policajti nechránia schengenskú hranicu, ale naopak inú krajinu pred prenikaním nelegálnych od nás zo Schengenu. Čo si ešte chceme o pomeroch v dnešnej Európskej únii vykladať? Grécko, členská krajina eurozóny a súčasť Schengenu, krajina s treťou najväčšou armádou v Európskej únii a dnes fakticky protektorát Bruselu, nechráni vonkajšiu schengenskú hranicu a nikomu to nevadí. A tak my radšej pomáhame tretej krajine brániť svoje hranice pred infiltráciou z Európskej únie. Vigo zhrnul, že migračná kríza nie je len fatálnym ohrozením európskej budúcnosti. Je podľa neho súčasne fenoménom, ktorý ukazuje, ako zmutovali pôvodné ľúbezne znejúce myšlienku o spolupráci a integrácii v Európe. Nenechajme sa preto viac balamutiť, uzatvára Vigo. Nuž, zdá sa, že tieto informácie sa dostali aj do centrály Slovenskej arabskej strany. Miesto toho, čo naháňali rigoróznu prácu Andreja Danka a zaoberali sa úplnými prkotinami, celý mesiac sa pokojne mohli venovať práve tejto téme a keby ju vytiahli práve oni, tak by boli zachrumkaví. Čiže taká nejaká úprimnosť z ich konania mi nepríde práve miestna. Nuž, ale dobre, včera sa postavili pred kamery Richard Sulík aj s pánom Klusom dokonca a pustili sa do globálneho paktu jeden aj druhý. Sulík svojimi ústami odmieta globálny pakt, občania majú právo rozhodovať, kto tu bude žiť. Ale že zrazu? Ja si myslím, že v Saske je kopec ľudí, ktorí by pokojne s tým paktom súhlasili. Zastancovia migrácie tvrdia, že migrácia tu vždy bola, je a bude. Toto je poprvé porazenecký postoj, nehodný každej suverénnej vlády. A po druhé, tento výrok nie je úplný. Treba ho nutne doplniť o to, že mnohokrát sa ľudia proti migrácii bránili a častokrát sa aj úspešne ubránili. Preto by sa rovnako dalo aj napríklad povedať, že národy vždy vznikali a zanikali, ale to predsa nie je dôvod, aby sme dobrovoľne súhlasili s našim zánikom. Kľúčové v tejto veci je, že len domáce obyvateľstvo má právo rozhodnúť o tom, kto na jeho území bude žiť a kto nie. Plne rozumiem obavám občanov Slovenska a síce tým obavám z migrácie, pretože ľudia chcú, aby krajina, v ktorej žijú, v budúcnosti patrila ich deťom a ich vnúčatám. Tomuto postoju sa ja osobne hlásim a preto som proti migrácii. A som zásadne proti masovej migrácii a navyše takej, ktorá je podporovaná dohodami, ako napríklad globálny rámec o bezpečnej, riadenej a legálnej migrácii. Je zaujímavé, že mainstream sa tejto téme takmer vôbec nevenuje. Nevidel som, že by denník N robil nejakú besedu na túto tému, po prípade, že by niekto z denníka SME napísal rozsiahly komentár k tomu. Už zrejme ich táto téma nezaujíma, alebo jednoducho sa jej nechcú venovať. Dokonca Richard Sulík hovorí, že až 86 krát sa v pakte opakuje slovo, zavezuje sa. Ale tieto informácie v alternatívnych médiách tu sú už dlhšie. No ale možno sa skečítajú. Alebo počúvajú, čo ja viem. Táto údajne nezáväzná dohoda obsahuje slovo záväzok, alebo zavezovať sa celkovo 86 krát. Nezáväzná dohoda obsahuje 86 krát slovo záväzok. Aj keď dokument nie je právne vymožiteľný napríklad na súde, zakladá zvykové právo a môže slúžiť v budúcnosti ako podklad pre omnoho záväznejšie dokumenty. Toto je taká tá povestná a mnohokrát v minulosti použitá salámová metóda. Začne sa s niečím, čo je nezáväzné, občania, nebojte sa, veď to my len tu si ideme napísať nezáväzný dokument, ničoho sa nebojte a nejaké krátke dobe neskôr už dojde dokument záväznejší, ktorý sa odvoláva práve na ten prvý, ktorý bol ešte nezáväzný.
No a dokonca Richarda Sulíka rozrušili niektoré body, kde poukazuje, že to s tou kompaktom nie je v poriadku. Tento globálny rámec predstavuje právne nezáväzný rámec spolupráce. To je fajn, v poriadku. Hneď ďalší bod, článok 8, začína toto vetou. Tento globálny rámec vyjadruje náš spoločný záväzok zlepšiť spoluprácu v oblasti medzinárodnej migrácie. Celý tento dokument je postavený na tom, že vychádza z toho, že migrácia bude čoraz väčšia a my ju máme akurát lepšie manažovať. Ani slovo o tom, že štáty majú právo, majú prirodzené, nespochybniteľné právo sa proti migrácii brániť. Prekvapuje ma, že toto premiér Pellegrini nepochopil a že sa v tomto jasne nevyjadril, aby ukludnil občanov Slovenskej republiky. Bude 16 dnes písaných celkovo 23 cieľov a v tom istom bode sa píše doslova, každý cieľ obsahuje záväzok, po ktorom nasleduje celý rad opatrení, aktivít, ktoré sú považované za relevantné politické nástroje a osvedčené postupy. Opäť, tento dokument vychádza z toho, že migrácia tu bude čoraz viac, akurát majú krajiny aj tie prijímateľské lepšie manažovať. No a už samotný názov poukazuje podľa Sulíka na to, a vlastne, že to naznačuje, že o čo v pakte ide. Tu je jeho vyjadrenie. Už samotný názov dokumentu, ktorý znie globálny rámec o bezpečnej, riadenej a legálnej migrácii, vyvoláva veľké očakávania u migrantov. Aj selfiečka pani Merkelovej boli právne nezáväzné, ale presne vieme, čo spôsobili. Prispeli k tomu, že na cestu sa vydalo milión ľudí, ktorí chceli ísť do Nemecka. Preto lebo vyjadrenia pani Merkelovej selfiečka s migrantami oni vnímali ako pozvánku a vôbec ich nezaujímala nejaká nezáväznosť. No a teraz si vypočujeme od Richarda Sulíka, ktorý mimochodom obhajoval istanbulský dohovor. Čo sa stane, ak teda Lajčák sa odtrhne z reťaze a sám od seba ten dokument podpíše? Ak túto dohodu podpíšeme, vytvoríme priestor pre silný politický tlak. A ak budeme chcieť byť konzistentný a spoľahlivý partner v budúcnosti, budeme musieť tento záväzok po politickej stránke aj naplniť. Táto dohoda je tá povestná noha vo dverách, alebo inak opýtam sa, aký zmysel má podpisovať nezáväznú dohodu. Aký iný zmysel to môže mať, keď dohoda je nezáväzná, netreba ju predsa podpisovať. Tí, ktorí ste si dali námahu a ten globálny kompakt ste si prečítali, aj na našej stránke je zverejnený slovenský preklad, tak ste tam určite nenašli, našli ste tam len teda povinnosti štátov, kam smeruje migrácia, aké práva majú mať migranti, ktorí smerujú tam, kde chcú žiť, hej? Ale nikde sa tam nepíše, naozaj nikde sa tam nepíše nič o ochrane pôvodného obyvateľstva a o jeho právach. A toto si všimli aj Sulíkovci. Celé tie dohody sa nikde nespomínajú práva a ochrana domáceho obyvateľstva. Ani právo domáceho obyvateľstva trvať na tom, že prípadní migranti sa musia jeho kultúre a jeho zvyklostiam prispôsobiť. Naopak, tam sa píše na viacerých miestach o rovnakých právach. Túto dohodu považujem za veľmi nebezpečnú a chcem oznámiť, že SAS je zásadne proti takejto dohode. Čo ma prekvapilo, bolo to, že na tej tlačovke bol aj pán Klus. Včera som si tak naivne povzdychol, že no už konečne snáď aj Martinko pochopí, že zlo nepochádza z východu, ale z inej svetovej strany. Neviem, možno to raz pochopí, možno som naivný, neviem, ale snáď raz. Klus hovorí o tom, že pre Európu nemá dokument žiadnu pridanú hodnotu a sme vlastne už viazaní smernicami Európskej únie, v ktorej súčasťou sme. Pre krajiny Európskej únie nemá kompakt takmer žiadnu pridanú hodnotu z pohľadu nastavania noriem a nejakého lepšieho riešenia migrácie. Členské štáty Európskej únie sú naopak už teraz viazané medzinárodnými dohodami a právnymi predpismi Európskej únie. Vrátane rozsudku CEIEU na legálnu migráciu vysoko kvalifikovaných pracovníkov máme navyše platnú smernicu tzv. Systému modrej karty. A navyše v azylovom práve ani nemusíme hovoriť, čo je téma súčasnosti.
Ďalší zvuk je trošku dlhší, ale zámerne som ho nestrihal. Klus hovorí o konkrétnych bodoch, ktoré sú problematické. V cieľ vysvetne sa napríklad píše, že je potrebné chrániť ľudské práva migrantov bez ohľadu na ich statút, a teda či ide o ekonomických migrantov alebo utečencov. Toto podľa nášho názoru ide na rámec dokonca aj názvu, a teda, že sa má jednať o bezpečnú, riadenú a najmä legálnu migráciu. Tento bod medzi legálnou a ilegálnou migráciou, dámy a páni, nerozlišuje. Ďalší vážny problém. Cieľ 8 sa okrem iného píše, že je potrebné dodržiavať zákaz hromadného vyhosťovania, garantovať individuálny prístup a zabezpečiť, aby nebola pomoc migrantom považovaná za nelegálnu. Čo považujem za priamy odkaz Maďarsku, ktoré už prijalo legislatívne normy na túto tému. A osobne si myslím, že je to zároveň v rozpore so snahou vytvorenia tzv. Bieleho zoznamu bezpečných krajín, aby sa proces extradícií zrýchlil. Ono nie je žiadnym tajomstvom, že napríklad v takom Nemecku o azyl žiadajú mnohí obyvateľia Albánska, Kosova a niektorých ďalších krajín západného Balkánu, pričom je zrejme, že už do tejto krajiny prichádzajú zo špekulatívnych dôvodov. A práve takýto bielý zoznam, ktorý by globálny kompakt neumožnil, by výrazne zrýchlil azylový proces s týmito žiadateľmi. A preto si myslíme, že je to proti zájmu celej Európskej únie vrátane Slovenska. Navyše je zrejme, že pomoc migrantom nesmie byť považovaná za nelegálnu. Toto je jedna z vecí, ktorá sa priamo v kompakte spomína. Toto môže byť zároveň veľký problém pri boji proti pašeráctvu. Napriek tomu, že v kompakte je niekoľkokrát spomenuté, že chceme aktívne bojovať proti pašeráctvu ľudí, pokiaľ títo nebudú považovaní za kriminálnikov, ako to predpokladá tento kompakt, tak budeme mať o jeden nástroj výrazne menej oproti tomu, ako keby sme tento dokument nepodpísali. V cieli 13 sa píše, že štáty sa majú vyhýbať zadržaniu migrantov a použiť zadržanie až ako poslednú možnosť, a tiež ďalšie opatrenia ohľadom toho, či sa majú štáty riadiť, čím sa teda konkrétne riadiť štáty pri zadržiavaní migrantov. Toto bol problém najmä pre Austráliu, ktorá medzi prvými nesúhlasila s týmto globálnym kompaktom. A máme za to, že je to aj zároveň veľký problém pre nás, pretože my sme v roku 2015 tu na tomto mieste, keď ešte naša vláda nevajatala, že čo ideme vlastne s tou veľkou migračnou krízou, ktorá sa len začína robiť, spomínali, že jeden zo základných nástrojov, ako sa s touto krízou vysporiadať, je budovanie azylových centier mimo Európskej únie, tzv. Hotspotov, alebo keď chceme, vyloďovacích platformiek. Konečne po troch rokov tu máme silné slova z Európskej únie, že ideme na to, a týmto kompaktom by sme to vlastne celé mohli okamžite zničiť. Aj preto je tento cieľ pre nás absolútne neakceptovateľný. V cieli 20 sa píše o podpore rýchlejšieho, bezpečnejšieho, lacnejšieho prenosu financií migrantov, tzv. Remittances. Dámy a páni, v zásade sa celý tento bod dá interpretovať v duchu, ako zabezpečiť, aby migranti prispievali nejak aj svojim domovským krajinám. Ak by som bol ja diktátor nejakej stredoafrickej krajiny, nič lepšie si neviem predstaviť, ako možno sám vyzývať svojich občanov, aby to riskili, aby to skúsili, nech sa dostanú do tej Európy, mnohým sa to možno podarí a vďaka tomu budú dosť výrazne financovať aj moju vlastnú krajinu, jeho vlastnú spoločnosť. A toto je veľmi nebezpečné. V zásade sa celý tento bod dá chápať ako problematický a už dnes vidíme, čo robia napríklad takéto príspevky ľudí, ktorí žijú napríklad v Nemecku smerom do Kosova, Albánska alebo Macedónska. Toto je len výber z toho najdôležitejšieho. Určite by sme mohli povedať podstatne viac. Tých vecí je podstatne viac. Od viacerých ľudí, ktorí sa tomu venovali, môžeme počuť dosť výrazné výhrady voči globálnemu paktu. Koniec koncov, Rakúsko, Spojené štáty, Austrália, Poľsko, Maďarsko, Česká republika, Chorvátsko a ďalšie krajiny odstupujú od možnosti podpísať tento pakt. To podľa Lajčáka sú všetci sprostí v týchto krajinách, že nevedia, alebo nechcú, alebo to ani nečítali. Prečo Lajčák tak tvrdo zastáva globálny pakt a hovorí o ňom, že je úplne, ale úplne v poriadku? Má niečo v OSN sľúbené? Alebo už zobchodoval svoj podpis za niečo, nemysliac pritom na Slovenskú republiku? Niektorí sa dokonca vyjadrujú až tak tvrdo, že to hraničí s vlastizradou. Nuž a Klus ešte potom dodal, teda čo a aké kroky budú podľa Sasky nasledovať. Z týchto dôvodov, dámy a páni, sme sa v rámci poslaneckého klubu Sloboda a Solidarita rozhodli, že na najbližšiu schôdzu Národnej rady predložíme návrh na uznesenie Národnej rady Slovenskej republiky,
ktorom budeme žiadať vládu Slovenskej republiky, aby Slovenská republika nepristúpila k tomuto globálnemu rámcu organizácie Spojených národov bezpečnej a riadenej, respektíve legálnej migrácii. Ideme tak nad rámec toho, o čom sa tu od včera aktívne hovorí, keď údajne mala padnúť dohoda medzi pánom premiérom Pellegrinim a ministrom zahraničných vecí Lajčákom, že sa to celé odbije v zahraničnom výbore Národnej rady Slovenskej republiky. Nemyslíme si, že toto je primerané vážnosti celej záležitosti. V zahraničnom výbore Slovenskej republiky nesedia mnohí poslanci, ktorí majú hodne čo dočinenia s týmto dokumentom, pretože sento sa veľmi aktívne týka rovnako tak ústavnoprávneho výboru, alebo napríklad aj výboru pre ľudské práva. A preto si myslíme, že je dôležité, aby sa tento dokument prejednal v pléne Národnej rady Slovenskej republiky a aby sa Národná rada ako celok k nemu jasne vyjadrila. Som zvedavý, kedy Matovič sa vyjadrí ku globálnemu paktu, kedy sa vyjadria aj poslanci Smeru, ako jeden muž, ako vždy. Neviem, nepamätám si, že by niekto z nich verejne odsúdil tento pakt. Ktorý z tých analýz, s ktorým sme sa dostali a ktoré sme mali možnosť čítať či počuť, naozaj nie je v prospech Slovenskej republiky. Saska sa teda rozhodla, že ide do toho, poukázala na ten globálny pakt, že je teda zlý, ale portál Slobodný výber má k ich vyjadreniu dosť vážne výhrady. Prečo? Nedá sa odmietať alebo príjmať len jedna globalistická zmluva. Systém, ktorý globalisti a progresivisti zavádzajú, je komplementárny. To znamená, že ideológia, myšlienky a zámery sa prepletajú cez všetky dohody. Ak teda príjmeme jednu zmluvu, umožníme posun aj v prijatí iných, ktoré ste ešte neodsúhlasili, páni zo Sasky. Veď ste to boli práve vy, ktorí obhajovali istanbulský dohovor. A práve o tom je komentár Slobodného výberu. Viete, čo to je schizofrénia? To znamená, keď hovoríte jeden deň jedno a druhý deň hovoríte niečo úplne iné. A pritom je to úplne protichodné. Nielen úplne protichodné, ale dokonca až vzájomne sa vylučujúce a jednoducho vôbec nekompatibilné. A ten postoj potom úplne ako znevieryhodňuje vašu pozíciu. Takto pôsobí strana SAS. Na jednej strane je predseda Richard Sulík. Konzistentne tvrdí, že teda Slovensko by nemalo prijímať migrantov, pretože je to niečo, čo nie je v súlade s tým, ako sa migranti vo všeobecnosti správajú v západnej Európe, pretože nie sú ochotní sa prispôsobiť a nie sú ochotní vlastne urobiť ten základný krok aj prijať kultúru alebo prijať vlastne ten okolitý svet za svoj vlastný, s tým, že samozrejme je možné to obohatenie, ale samotné to obohatenie musí vyplývať len ako, povedzme, taký podmas, by sa dalo povedať. Na druhej strane, ale strana SAS prijíma istanbulský dohovor. Prečo je to schizofrénia? No jednoducho preto, lebo keď si preštudujete istanbulský dohovor, napríklad článok 60, tak tam sa priamo spomína, že z hľadiska genderu je nutné prijímať migrantov ako utečencov. To znamená, že pokiaľ niekto tvrdí, že dochádza k nejakému porušovaniu práv na základe genderu, napríklad, že ten nejaký chlap sa prehlási za ženu a povie, že moje ľudské práva sú porušované týmto, že mi to nechcú umožniť a dovoliť, my nemáme právo vôbec nejakým spôsobom to preverovať. Jednoducho mu musíme veriť a musíme mu dať status utečenca a musí dostať azyl. To znamená, že už len z tohto dôvodu by istanbulský dohovor mal byť zásadne prepracovaný a mal by byť odmietnutý každou stranou, ktorá tvrdí, že migrantom tu na nemôžeme dávať len tak miernych dýrnych nejaké azyly a podobne. Že treba to jednoducho preverovať, ale ak jedna, tá istá strana a tí istí ľudia, tí istí predstavitelia tvrdia, že
dohovor, ktorý nám umožní, respektíve nám bude nútiť prijímať migrantov, treba prijať. A na druhej strane iný dohovor hovorí, že netreba prijať, alebo že dokonca, že je to nebezpečné. No tak čo si potom o takejto strane pomysliť? Tu treba povedať jednoznačne, že tieto globálne pakty sú navzájom previazané. To znamená, že vždycky v každom tom pakte alebo dohovore, alebo čomkoľvek inom, čo je pripravené ako ten globalistický nejaký pakt, to sú všetko také malé škáročky, teda malé prstičky, ktoré sa vám súvajú do dverí, tak ako v tých rozprávkach o jezinkách. A každý tento dohovor vám umožňuje plniť aj niečo iné. To znamená, že Istanbulský dohovor, ktorý hovorí o tom, že o tom tzv. Násilí na ženách, kde v podstate stavia ženy proti mužom, vytvára vlastne nepriateľstvo medzi rodmi, zavádza v podstate úplne nové pojmy a vyvracia tú tradičné postavenie tých základov, fundamentov spoločnosti. Zároveň vám umožňuje aj vlastne prijímať migrantov, respektíve dať základy pre ňu. Jednoznačne hovorí o tých rôznych genderoch a všetko možno, že treba to podporovať, treba to akceptovať, treba pripraviť podmienky a legislatívne zabezpečiť a sme povinní a bla bla bla. Čiže krajina, ktorá odmietne Istanbulský dohovor, ale príjme globálny pakt o migrácii, automaticky prijíma vlastne aj všetky podmienky toho Istanbulského dohovoru. A zároveň, pokiaľ nejaká krajina príjme Istanbulský dohovor a odmietne globálny pakt o migrácii, tak sa vytvoria predpoklady, aby nakoniec títo migranti predsa len mohli do tejto krajiny prísť na základe niečoho iného, čo už v tomto pakte obsiahnuté je. Strana SAS by si mala veľmi dobre rozmyslieť, čo vlastne hovorí a prečo to hovorí. Koniec koncov, ten základ toho politického boja dneska už dávno ani nie je to, čo kedysi definovalo to všetko, o čom sme sa tu rozprávali. Viete, to, čo kedysi fungovalo, to znamená, že všetky strany vychádzali z jedného základu. Uznávali, že máme tu na mužov, ženy, že tu máme manželstvo a že tu máme rodinu ako základ spoločnosti. A na tomto teraz stávali. A samozrejme, toto, na tomto základe potom mohli robiť tie svoje politiky, ideológie, rôzne konštrukcie a mohli sa teda baviť o tom, že či som ľavičiar, pravičiar, liberál alebo nebodaj extrémista. To znamená, že všetky tieto rôzne odtiene toho politického boja vlastne boli nadstavbové nad tým, nad čím sa všetci zhodli. Čiže všetky tie strany uznávali, že máme niečo spoločné. Na tomto staviame, máme tu demokraciu, v rámci tej demokracie môžeme robiť rôzne predstavy alebo realizovať rôzne predstavy o tom, ako má byť táto spoločnosť riadená. Ako náhle však začne niektorá strana rozbíjať tieto základy, tak potom je niekto ľavičiar, pravičiar, extrémista, je to úplne, ale každý, kto útočí na základy, sa vlastne stáva niečím novým. Niečím, čo v podstate zakladá ten nový politický boj. Pretože potom sú tu už len vlastne dve pozície, dve strany. Jedna strana, ktorá tie základy chce hájiť a myslí si, že keďže je to základom našej civilizácie, základom v podstate tej spoločnosti, ktorá je založená na tej biologickej diferenciácii a tým pádom je nutné zachovať tento základ, aby sme si teda mohli ďalej vlastne prevádzať tie politické boje. Pokiaľ toto všetko niektorá strana začne napádať, tak samozrejme sa stáva tým niečím opozitným. Strana SAS tým, že začala napádať tieto základy spoločnosti, sa stavia vlastne do
do tej pozície, že tie strany alebo tí politici, ktorí naopak chcú bez ohľadu na to, či sú ľavičiari, pravičiari, musia byť zákonite opozitní. Zároveň táto strana má vo svojom strede, respektíve má vo svojom vedení ľudí, ktorí chápu tú politickú realitu a napriek tomu, že v tých programových vyhláseniach sú tie základy, že treba zrovnoprávniť tie, alebo zaviesť registrované partnerstva a podobne. No, je to schizofrénia aj vo vnútri tej politickej strany. Čiže na jednej strane hovoria, že každý si môže určiť, čo chce, kedy chce, akým spôsobom chce. Dokonca dneska už máme aj také predstavy, že nielen pohlavie je voliteľné, ale už aj vek si môžete zvoliť. Toto všetko úplne ako rozbíja tie základy spoločnosti. Mimochodom, nie je to vôbec žiadna sranda. V Holandsku alebo niekde inde prebehla médiami správa, že človek, ktorý má 60 rokov, ale cíti sa fyzicky veľmi zdatne a veľmi dobre, oficiálne požiadal na zmenu svojho veku na 40. Totiž tie samotné podmienky o tom, že či niekto je ženou alebo je chlapom, sú zásadné hlavne pre treba poisťovacie spoločnosti. Pretože tie, keď si dajú do tabuliek tie štatistiky o tom, že keď má niekto chromozom XY, keď má niekto chromozom X, no tak tam im vyjde proste nejaká štatistika nehodovosti, úmrtnosti a podobne. Z toho oni vychádzajú. To nie je diskriminácia. Jednoducho majú tabulky, štatistiky a na základe týchto štatistík dávajú tie percentá, dávajú tie rôzne podmienky. Čiže robia to práve preto, že sme rozdielni. A je úplne jedno, či vy sa prehlásite za muža, za ženu alebo tak, tie tabulky to nejako neovplyvní. Stále bude rozhodujúci ten to vaše DNA, s čím ste sa narodili. A o tom toto vlastne je. Jednoducho tá vôľa niečo meniť môže byť akákoľvek, jednoducho tú biológiu nezmeníte. A tento obyčajný fakt by si hlavne mali zvážiť alebo zvažovať ľudia, ktorí si tvrdia, že sú, že majú to, tú svoju politiku založenú na, povedzme, pragmatizme, na zvažovaní. Lebo jedna vec sú práva a druhá vec sú možnosti. Každý si môže prijať byť bohatý, ale na to neexistuje žiadne právo. Je to len nejaká možnosť do budúcna. Keď sa budete snažiť, tak sa vám môže podariť byť bohatým. Ale na to nemáte žiaden nárok, nemáte žiadne právo. Tak ako nemáte právo kúpiť si dieťa, pretože toto je zároveň aj právo dieťaťa. Teraz sa hovorí o tom, že homosexuáli si môžu osvojovať dieťa a že to je ich právo. Ale kde je právo dieťaťa? Predsa v deklarácii právo dieťaťa je, že dieťa má právo na rodinu, na otca a matku. A nemá právo, nie je tam uvedené, že je v podstate nejakým nástrojom tej homosexuálnej propagandy partnera 1, partnera 2 a podobne. Nie, dieťa má nárok na otca a na matku, na človeka, ktorý má chromozom X, Y a na človeka, ktorý má chromozom X. Pretože toto je niečo, čo definuje potom aj tie vzory. Bohužiaľ, tým, že sme biologické tvory, tak týmto je definovaná nielen tá spoločenská alebo tá spoločnosť ako taká, ako funguje tá spoločnosť. Tá diferenciácia sa odráža v podstate v každodennom živote. Tie
mužské a ženské vzory jednoducho potrebujeme. To dieťa to potrebuje. Potrebuje to k svojmu vlastnému zdravému vývinu. To znamená, že tí aktivisti, ktorí tvrdia, že na všetko je nárok, na všetko je právo, veľmi často sa dostávajú do rozporu s inými základnými, fundamentálnymi právami. Toto je obrovské riziko týchto rôznych politík. Jednoducho z tohto všetkého vyplýva, že ľudia alebo strany alebo organizácie, ktoré nejakým spôsobom chcú tieto veci meniť, chcú navrtávať tieto základy, tak vlastne robia niečo, čo deštruuje túto spoločnosť. Strana SAS by si teda mala zvážiť, čo vlastne chce. Či chce byť stranou, ktorá túto spoločnosť bude ničiť, alebo či tú spoločnosť bude chcieť nejako postaviť. Lenže to bohužiaľ bude znamenať, že strana SAS bude musieť opustiť tie všetky agendy, ktoré tak horlivo presadzovali tí lavičiari, alebo ešte stále presadzujú lavičiari v tej strane. Tie práva homosexuálov vôbec netreba špeciálne presadzovať. Treba presadzovať osobné slobody. Treba presadzovať slobodu ľudí zvoliť si sami, v akom vzťahu chcú žiť. Na toto nepotrebujeme zákon. Naopak, strana, ktorá si hovorí, že je slobodná, že je liberálna, by mala všetky tieto štátne regulácie odstraňovať. By mala naopak zabraňovať tomu, aby štát musel niekomu predpisovať, v akom vzťahu bude žiť a prečo v tom bude žiť. Treba sa zahĺbiť a treba si prelistovať tie rôzne múdre knižky tých pôvodných liberálov. Dneska sa im nadáva libertariáni. To boli všetko ľudia, ktorí automaticky stávali na tých základných nezrušiteľných právach, tých daných právach, dopredu daných. Pretože o tom toto všetko je. Ja si môžem hovoriť, že som žena, ale to mi predsa ešte nedáva nárok na to, aby som zo dňa na deň mal naraz menštruáciu, alebo by som musel chodiť na nejaké prehliadky prsníkov a podobne. No pretože jednoducho žena nie som. Rovnako ako žena sa bude darmo hrdiť tým, že sa cíti chlapom, no nedokáže zvládnuť v štatistickom priemere samozrejme to, čo muž jednoducho genetika nepustí. Toto všetko proste treba brať do úvahy pri tých rôznych aktivitách a rôznych politických vyhláseniach. Ak strana SAS myslí smrteľne vážne, že migrantov tu na nechce, tak v tomto momente i vyzývam túto stranu, aby zmenila svoj názor na istanbulský protokol či dohovor. Pretože to, čo presadzujú, je čistá schizofrénia a potom si človek môže pomyslieť o týchto ľuďoch, že jednoducho nevedia, čo chcú, nevedia čítať a nevedia vlastne, akým spôsobom má fungovať táto spoločnosť. Na jednej strane je tá miera slobody čo najširšia veľmi dobrá. Ale na druhej strane by mala byť aj zodpovednosť. Nie len tých ľudí, tých voličov, ale aj tých politikov, ktorí presadzujú určité politiky alebo určité zámery. A pokiaľ túto zodpovednosť nie sú ochotní vziať do rúk a poriadne si premyslieť, čo vlastne hovoria, tak potom nemajú v politike čo robiť. A preto vlastne aj pre všetkých ostatných voličov zopakujem tie základné atribúty, na základe ktorých by mali sa rozhodovať, či chcú, aby táto spoločnosť bola zničená, alebo či chcú, aby bola budovaná. A to sú tie štyri základné otázky, kde sa treba vždycky politikov pýtať. Myslíte si? A odpovede sú jednoznačné, buď len áno, alebo nie. Prvá otázka je, myslíte si, že sme stvorení ako muži a ženy?
To znamená, že sme dopredu geneticky definovaní so všetkými kladnými aj zápornými stránkami, áno alebo nie. Bez vytáčok, hej, žiadne nejaké závisí od okolností. Buď áno alebo nie. Druhá otázka, manželstvo je skutočne len záležitosťou muža a ženy ako heterosexuálnych bytostí. A nebáme sa o niečom ako vzťahy a rôzne partnerstva aj všakých transgender a podobne. Jednoducho, manželstvo ako inštitúcia, áno alebo nie, muž a žena v tomto zväzku. Znova, áno alebo nie. Jednoznačná odpoveď, jednoznačná otázka, jednoznačná odpoveď. A tretia, rodina ako základ spoločnosti. Áno alebo nie. A znova, bez vytáčok. A štvrtá otázka, a to by malo byť jednoznačné. Ste za likvidáciu týchto všetkých globalistických dohôd? Áno alebo nie. To znamená, že pokiaľ niektorá strana začne uhýnať, začne hovoriť, že tamtá dohoda by predsa len mohla byť podpísaná a podobne. Okamžite sa na to treba zbystriť pozornosť a jednoducho týchto politikov treba poslať do zabudnutia, pretože to sú tie nohy vložené do dverí. Nohy, ktoré sa nejakým spôsobom snažia tie rôzne zmeny, ktoré ovplyvňujú základy spoločnosti, meniť a postupom času ich nabúrať. A je úplne jedno, či to tie strany robia vedome alebo nevedome na základe toho, že je tu na takáto psychóza, je tu na takáto výchova, takáto propaganda. Všetko toto je súčasť tej kultúrnej vojny a pokiaľ chceme zachovať túto civilizáciu, asi nemáme na výber. Jednoducho sa len pýtať a žiadať odpovede. Toľko komentár Slobodného výberu, teda portálu Slobodný výber. Určite tú debatu okolo globálneho kompaktu budeme sledovať aj naďalej a určite aj vo večernej informačnej vojne, či v dopoludní na Infovojne. Keď som dobre počul, tak Radovan Hrádek, advokát, sa včera pozval do relácie, pozdravím ťa, Rado, a príde nám vysvetliť, teda, že čo znamená slovo kompakt, respektíve podľa toho výkladového slovníka anglického, čo by znamenala tá zmluva pre nás. Takže určite si nájdeme na budúci týždeň nejaký termín a Radovan príde sem do štúdia Juch, do dopoludnia na Infovojne. No a ja sám som zvedavý, ako sa postavia ku globálnemu kompaktu aj ďalšie strany, ako sú Matovičovci, ako sa vyjadrí Smer, most je jasný, tí sú čistí, jak Lalia. Keď tam majú Čefalvajovú, tak iné si ani myslieť nemôžu. A myslím si, že aj Béla Bugár bol takým vietačom aj predtým, keď teda sa vyjadroval, akože nemá problém s migrantami. Čiže most je jasný, ale som veľmi zvedavý, s čím príde pani Remišová, pozdravujem vás, s čím prídu Smeráci a ako to v tom parlamente nakoniec dopadne. Nech vidíme, kto v skutočnosti myslí na Slovensko a kto nie. Tak, ideme si hrať, dáme si Aleša Brichtu, Ondreja Ďuricu, ale aj Elan či Ortel. Myslím si, že troška k téme určite jej. Pekné dobré ránko. Čo si myslíte o globálnom pakte vy? Ak máte nejaký príspevok k vysielaniu ranozavináč@infovojna.sk, to je mailová adresa, kam môžete posielať svoje názory a v závere dnešnej relácie sa samozrejme k ním dostaneme. Dobré ráno. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Nedá mi, aby som sa ešte aspoň na chvíľu nevrátil k tej afére okolo ankety Najväčší Slovák a stiahnutie doktora Jozefa Tisa. Už sa k tomu vyjadrila aj Ústav dejín kresťanstva, ktorý je pokračovaním činnosti Centra štúdií dejín Strednej a Východnej Európy na Štátnej univerzite v Padove. Ústav dejín kresťanstva vyjadruje svoj protest voči rozhodnutiu riaditeľa RTVS Jaroslava Rezníka z 31. októbra 2018, ktorým oznámil stiahnutie nominácie doktora Jozefa Tisu z ankety Najväčší Slovák. Ako je z mediálneho kontextu zrejme, píšu, išlo o dôsledok nátlaku vplyvnej skupiny zo zahraničia. Na jednej strane chápeme, že Tiso ako katolícky kňaz nie je v súčasnej dobe agresívneho liberalizmu žiaduci. Rovnako rozumieme aj tomu, že jeden z jeho politicky prvých krokov vo funkcii predsedu vlády, zatvorenie všetkých slobodomurárskych lóží na Slovensku, je previnením, ktorému vplyvné slobodomurárske kruhy podnes neodpustili ani nezabudli. Na druhej strane historické fakty nemožno meniť. Faktom je, že Jozef Tiso je historicky
prvým slovenským premiérom i prvým slovenským prezidentom a ako taký má čelné miesto v galérii osobnosti slovenskej histórie. Na tom nemôže zmeniť nič ani nátlak rôznych zahraničných loží či momentálne vajatanie RTVS. Ústav dejín kresťanstva je pokračovaním činnosti Centra štúdií dejín Strednej a Východnej Európy na Štátnej univerzite v Padove. V Slovenskej republike sa etabloval krátko po historických zmenách, hneď na začiatku 90. rokov 20. storočia, keď sa okolo profesora Milana Ďuricu združila pracovná skupina historikov, ktorí boli presvedčení, že v slovenskej historiografii chýba nielen slobodný prístup k historickému štúdiu, ale najmä výklad zistených skutočností, ktorý by nebol podmieňovaný vládami a oficiálnymi vedeckými inštitúciami, kde dodnes sedia tí istí, ktorí držia svoje pozície spred roku 1989 a stále účinne ovplyvňujú značnú časť myslenia i vedeckej a publikačnej činnosti historikov v Slovenskej republike. No a k tejto aférke sa vyjadril vo svojom blogu na Pravde aj Gustáv Múrin vo svojom článku Kto sa bojí Tisa. Prezidentom slovenského štátu monsignorom Jozefom Tisom som sa nikdy podrobne nezaoberal, píše Gustáv Múrin, ale isto o ňom v iných súvislostiach čítal viac než bežný čitateľ. A to preto, že mám rád históriu. A tam aj patrí. Preto ma zaskočila hystéria, ktorú okolo ankety Najväčší Slovák rozpútala naša žltiacka tlač. A nemilo ma prekvapilo aj to, ako rýchlo pod jej tlakom vedenie ankety aj RTVS vycúvalo. Veď je to absurdné. Takže poprvé, ide o anglický televízny formát, kde nikomu ani nenapadlo vylučovať nejaké historické postavy z tejto v podstate národnej hry. Za druhé, Otisovi dnes drvivá väčšina mladých ľudí nevie vôbec nič a celkom určite by nezískal významnejší počet hlasov. No a extrémistov je u nás minimum asi tak rovnako ako exponentov žltáckej tlače. Tu ide o niečo iné. Tu ide o dlhšiu dobu, o zámerne vytváranú hystériu, ktorá má zrejme pôvod v slniečkárskych inštrukciách zo zahraničia, ktorých obsahom je aj labeling. Skrátka, určité štáty, hlavne strednej a východnej Európy, ktoré sa naivne priečia takýmto inštruktážam globalizačnej kliky, majú byť onálepkované ako menej cenné. Názorne to predviedla Havlova kamarátka Rita Klímová, ktorá sa ako naša spoločná prvá veľvyslankyňa v USA vyjadrila, že Slováci sú dediční fašisti, pretože pre Slovensko je typický endemický antisemitizmus. Ako keby Česi nemali dosť svojich fašistov a antisemitizmu. Lenže práve o to tu ide, vytvoriť nový dedičný hriech. Veď celý extrémizmus u nás je umelo nafúknutý a najväčšími extrémistami sú exponenti extrémnej propagandistickej žltiackej tlače. Výsledkom má byť, že my ako menej cenný, dedične zaťažený, máme pokorne prijať poručníctvo globalizačnej kliky a za pomoci tlače sa vydať na tú jedinú správnu cestu. Pod kepienkom šírenia demokracie prikyvovať vojnovému štvaniu, agresiám a podpore rôznych diktatúr práve globalizačnou klikou alias Deep State. A tu máme ďalší užitočný termín z arzeálu globalizačnej kliky. Double standard. Alebo starorímsky, čo je dovolené bohovi, to nie je dovolené volovi. A my máme byť tie voly oblúznené propagandou novej studenej vojny. Anketa Najväčší Slovák je len jedným z príkladov, ako sa žltáci pokúšajú prekrúcať našu históriu a dostať tak národné sebavedomie do národného bezvedomia. Títo inžinieri ľudských duší spustili labeling predsa už skôr a táto televízna anketa im akože nahrala, aby opäť zaútočili na vedenie RTVS, ktoré netancuje, ako oni pískajú. Žiaľ, ale už podupkáva, keď cúvajú, aj keď nemusia. Mohli predsa rozhodnutie Otisovi nechať na verejnú debatu na televíznych obrazovkách. Prečo nepripustili, aby sa k veci vyjadrili tí historici, ktorí podľa pána Nuneza údajne slovenskú verziu tohto televízneho formátu pripravovali? Na čo tá panika? Celkom sa tu totiž opomína Slovenské národné povstanie, ktoré predsa masovo Tisov režim odvrhlo. Ale s takouto postavou ako Tiso sa každý národ musí vyrovnať, nie ho strkať pod koberec. Priekopnícky čin v tomto smere bola už pred rokmi divadelná hra Tiso od Vila Klimáčka vďaka Jurovi Kukurovi inscenovaná v divadle Arena. V iných krajinách vychádzajú desiatky biografií o týchto historických osobách. O Tisovi práve vyšla jedna z pera Jamesa Warda, ale vrelo odporúčam spomienky Šaňa Macha z procesu s ním z druhej svetovej vojny. Mimochodom, pamätám si 90. roky, že som v Ríme pred Národným štadiónom videl obrovskú bustu Mussoliniho. A hoci Chamberlain bol jedným z aktérov hanebnej mníchovskej zrady a napomohol tak Hitlerovi rozpútať druhú svetovú vojnu, nikto ho z takejto ankety nevyhadzoval.
V týchto dňoch sa francúzsky prezident Macron zastal Pétaina, hoci kolaboroval s nacistami v podstate zarovno s Tisom. A tak by sme mohli vymenovať desiatky historických postáv, ktoré tzv. Západné demokracie nevymazávajú zo svojej histórie ani aké ankiet. Ale to viete, ako sa hovorí, poturčenec horší od Turka. A tak, ako nemali západní politici ustupovať zlu Hitlera, lebo je to potom len horšie, ani vedenie RTVS nemá čo zbabelo ustupovať kampaniám žlťáckej tlače. Lebo to dopadne tak, že najnovšie strapatá pani Nicholsonová volá po odvolaní predsedu parlamentu okrem iného aj preto, lebo si dovoluje mať normálny postoj k Rusku. Títo naši divotvorní slniečkári nám raz budú diktovať, že sa už ani nemáme pozerať na východ slnka, lebo tým smerom je Rusko. Mimochodom, práve v tomto sú slniečkári vzoroví xenofóbovia na povel. Podstatnejšie okolnosti ankety by malo vedenie RTVS riešiť. Vraj najväčší Slovák a kde sú Slovenky? A ako je to so Slovákmi, ktorí dosiahli svetové úspechy v zahraničí, ktoré už roky mapujem v projekte Slovácia svet? A ako sa do upútavky na najväčšieho Slováka priplietla Mária Terézia? Prečo vedenie RTVS rieši na pochytro falošné slnečkárske kampane a nie podstatu tohto formátu? Vedú RTVS oni alebo niekto úplne iný? Michala Havrana poznám od 90. rokov ako sympatického a vzdelaného mladého muža. Preto ma zaskočilo, ako mu v poslednom čase zhrubol slovník až do hysterických výrazov. A naozaj ma ohromilo, že je schopný takýchto výrokov adresovaných našich deťom, citujem. Ak budete na budúce chcieť niekoho nenávidieť, tak Židov môžete úplne vynechať zlý, pretože vaši starí rodičia ich už zlikvidovali. Opäť je to súčasť taktiky labelingu a nanútenia dedičného hriechu. A to hrubou a urážlivou generalizáciou pri ignorovaní historických faktov. A generálna prokuratúra tie opakované, zámerné, urážlivé útoky na tento národ ignoruje? Za čo si ju vlastne platíme? Takže muselo dôjsť až k civilnému súdu, pred ktorým práve dnes Havran stojí, ale veď s tým už začal najväčší konšpirátor v našich médiách, Hríb s portrétom Štúra, vo fašistickej uniforme na prednej strane tohto plátku. Ako to, že generálna prokuratúra nezasiahla? Ako to, že nevyšetrovala Hríba za urážku národa a rasy? Ale na druhej strane sú mimoriadne akční, keď jeden jediný aktivista udá Rostasa, zakladateľa Zem a vek, to konajú hneď pre údajne nevhodné slovo. Ale ako opisujeme o svojej najnovšej knihe Mafiáni 4, Vojna v podsvetí, pri vražde istého Jana Šimeka, takáčovcami nekonali 9 rokov. A tu odrazu skáču na Rostasa divne, že z helikoptéry. Namiesto, aby si ho normálne predvolali, robia mu kukláči nad ránom domovú prehliadku, pričom zabavia jedinú knihu z bežnej knižnej distribúcie vydanej normálne. A to má byť ten usvedčujúci dôkaz. A na to usvedčenie si povolajú akéhosi amatéra, čo sa vydáva za experta na extrémizmus, ktorý ani nie je oficiálne uznaný súdny znalec. Ja s pánom Rostasom nie so všetkým súhlasím, ale pýtam sa, prečo by nemal mať rovnaké práva ako nejaký notorický štváč Hríb? Prečo toľko ľahostajnosti na jednej strane a toľko nadpráce na druhej? No, lebo Čižnár. Ide to dokonca do takých absurdí, že generálna prokuratúra prešetruje upútavku na anketu Najväčší Slovák, ako keby tam portrét historickej postavy Tisa mohol niečo zločinné spáchať. Ale keď bol generálny prokurátor priamo oslovený viacerými trestnými oznámeniami vo veci pokusu o prevrat počas demonstrácií, ako si podivne rýchlo zorganizovanými neznámymi mládežníkmi odignoroval ho, hoci je jeho ústavnou povinnosťou chrániť integritu tohto štátu a jeho demokratické zriadenie, vrátane ochrany riadne zvoleného vedenia tohto štátu. Prečo sa takto správa pán so sedliackým slovníkom, čo nesvedčí o veľkej intelektuálnej výbave? Lebo pán generálny prokurátor si naivne myslí, že sa slniečkárom zavďačí. Tak naivne si to myslel aj Danko a rovnako aj čudne politicky kľučkujúci Marek Maďarič. Ale aby sme sa vrátili k téme, píše Dusta Amurín, aj vedenie RTVS. A poučenie je len jediné. Máme tu umelo vyvolanú novú studenú vojnu, ako to konštatoval aj generálny tajomník OSN, a v nej propagandistov bolševického typu, čo používajú rovnaké propagandistické metódy, ktoré prebral mimochodom aj McCarthy v 50. rokoch v USA s hysteriou o neamerickej činnosti. Ale s bolševikom nikdy nie je dohovor trvalý a nikdy sa mu neustupuje. Nikdy to totiž neocení, ale pritvrdí. Toľko blok Gustáva Murína k tejto téme. Poďme si zahrať a potom sa pozrieme do Alepa, lebo predstavte si, stala sa taká vec, že človek v tísni, Tomáš Kocian na besede v Plzni,
tam prekvapil názorom v debate, kde chválil Rusko za sýrske Alepo, ktoré udržalo na úzde všetky strany konfliktu. A porozprával aj o tom, teda čo v Alepe sám videl. Článok vyšiel na Parlamentných listoch a venovať sa mu budeme už o malú chvíľu. A zahráme si, a po slovensky tentokrát. Dáme si Rabadu, dáme si Hrdzu družinu, ale aj Alali. Počúvate Rádio Infovojna. Pekné dobré ránko, zdá sa, že Bélo Bugaja to myslí s tou kampaniou vážne, ale chce byť veľmi pekný, najmä pred Bruselom, samozrejme, lebo on je vždy za pekný v Bruseli. Dokonca Bugár zvolal všetky parlamentné strany, okrem ľudovej strany Naše Slovensko, chce, aby sa upísali nespochybňovať členstvo v Európskej únii. Parlamentné strany s výnimkou Kotlebovej ľudovej strany Naše Slovensko by mali podpísať spoločné vyhlásenie. Ako tvrdí Bélo Bugár, zvolal som okrem vyslovene fašistickej strany všetky demokratické politické strany, opozičné aj koaličné, aby sme sa dohodli v súvislosti s blížiacimi sa voľbami do Európskeho parlamentu na tom, čo nás spája a na tom, že nebudeme nejakým spôsobom spochybňovať členstvo Slovenskej republiky v Európskej únii, povedal Bugár pre agentúru SITA. Podľa Bugára nepriatelia slobody, demokracie, spolupráce a Európy šíria svoje myšlienky a klamstvá najmä na internete a sociálnych sieťach. Preto by sa mali strany zaviazať, že nebudú, či už vládna koalícia alebo opozícia, prispievať k šíreniu lží, hoaxov a propagandy. Zdá sa, že tento návrh našiel priaznivú odozvu a že drvivá väčšina parlamentných politických strán na Slovensku podpíše takéto spoločné vyhlásenie, dodal. Už voľby sa budú konať od 23. do 26. mája 2019, ako 9. v poradí od roku 79. Očakáva sa, že budú prvými voľbami po vystúpení Spojeného kráľovstva z Európskej únie v zostávajúcich 27 členských štátoch. Takže Béla Bugár je proti šíreniu hoaxom a chce od niekoho, aby podpísal, aby k tomu neprispievali. Koľko takých tém už Alternatíva priniesla a koľko z tých tém strany demokratické podľa Bugára sa toho chytili a tú tému rozvíjali. Takže čo vlastne Béla Bugár chce? Ale čo by sme mohli od Bélu Bugára čakať, veď koniec koncov bol samozrejme aj on na sneme EPP, tiež vyhlásil, že Slovensko si nevie predstaviť život mimo Európskej únie a Bugár v rozhovore pre TASR zdôraznil, že sa zameral na to, čo považuje v EPP za dôležité pripraviť sa na ďalšie možné výkyvy v EÚ. Vyzdvihol, že únia prekonala viaceré krízy, napríklad finančnú záchranu Grécka a že sa pasuje s migračnou krízou. Je však dôležité hľadať kompromisy, hovorí Bugár, a riešenia. Nedá sa nanútiť žiaden spôsob a nie je jedno riešenie a pre všetkých opísal situáciu zo svojho pohľadu. Šéf strany Most Híd v Helsinkách zdôraznil aj to, že Slovensko trvá na pozícii, že odmietame povinné kvóty pre migrantov, ale zároveň ponúkame iné riešenia, ako pomôcť pri riešení migračnej krízy. No a ešte sa vyjadril aj k Rusku. Ten problém je, a pokiaľ to tak ostane, stále budeme vnímať Rusko ako štát, ktorý porušil medzinárodné práva. Nemôžeme vedieť, či v tom bude pokračovať, aj preto sme za sankcie. Takže toto je pán politik, pán Bugár, takto rozmýšľa. Ale to len tak na okraj, keďže to vyskočila táto správa. No a poďme sa pozrieť na tú reportáž, ktorú som našiel na Parlamentných listoch. A než mi očička vyskočili, keď Tomáš Kocian z organizácie Človek v tísni prekvapil, keď pochválil Rusko, ktoré udržalo na úzde všetky strany konfliktu. Beseda sa uskutočnila bezprostredne po zliadnutí dokumentu o sýrskom meste Ráka, mesto duchov, a zúčastnilo sa na nej niečo vyše 10 prevažne mladých ľudí. V Sýrii je to náš najväčší projekt v histórii, v objeme 3/4 miliardy ročne, povedal na úvod Kocian. Pomáhame 10 000 ľudí. Snažíme sa prinášať a sprostredkovávať, pokiaľ možno nezaujaté informácie. Väčšina mojich kolegov, cudzincov, teda našich sýrskych spolupracovníkov, sa snaží mať od veci trochu odstup, čo nie je v takej zložitej situácii, ako je vojna, vždy jednoduché, ale pre nás veľmi potrebné. Pomáhame a máme pomáhať bez ohľadu na to, čo si o tom politicky myslíme, opísal pôsobenie organizácie. Situácia v Sýrii je podľa Kociana určite lepšia. Islamský štát vyhnalo z Raky masívne bombardovanie, ktoré zapríčinilo obrovské utrpenie obyvateľstva. Mesto je teraz hromada trosiek. Naposledy som tam bol v júli. Zomreli tam tisíce civilistov, ktorí držali v podstate ako živé štíty, pretože v poslednej fáze kampane spojeneckých vojsk, bombardovania a útoku kurdských vojsk a koaličných jednotiek sa z Raky nedalo veľmi utiecť. Situácia bola podobná ako napríklad v irackom Mosule, kde zomrelo podľa odhadov až 40 000 obyvateľov. Len tak mimochodom,
keď začala tá ofenzíva proti Mosulu, teda na Mosul, tak naše médiá boli tichučko. O Alepe sme sa však dočítali všade. To sa valilo z jednej strany, z chladničky, zo všadiaľ. O Mosule bolo tichučko. V Raka bol ten počet menší, ale je ťažké hodnotiť, čo je lepšie. Či ten šialený život pod Islamským štátom, alebo ešte destruktívnejšie bombardovanie a ničenie, ktoré toto mesto poznamenalo na minimálne roky, konštatoval Kocian. Z môjho pohľadu pokoja Strednej Európy je jasne život lepší bez Islamského štátu a vyhliadka je jednoznačne pozitívnejšia. Ale ja som si neprešiel tým, čím si prešli miestni obyvateľia a nie všetci na to majú rovnaký názor. Hovoril som aj s pár ľuďmi, ktorí sa nebali povedať, že to bolo pre nich horšie ako Islamský štát. Otázka mladíka potom znela, ako vidíte smerovanie Sýrie do budúcna a budú mať tí ľudia vôbec nádej, keď bojovali proti Asadovi sa vrátiť? Nože Kocian odpovedá, nedávno som hovoril s kolegom, ktorý bol na tých zoznamoch len preto, že emigroval do Turecka a zúčastnil sa na niektorých demonstráciách. Hovorí, že sa nemôže vrátiť, má strach z toho, že bude perzekuovaný. Mnoho ľudí, ktorí sa nemôžu vrátiť, má strach z toho, že ich naverbujú do armády. Vojna sa neskončila, aj keď sa tu hovorí o tom, že je hotovo. Napriek určitému upokojeniu, hlavne v oblasti Idlibu a potom čiastočne na východe krajiny, je Sýria vo vojnovom stave. Armáda rekrutuje, stratila obrovské množstvo vojakov, takže teraz berie ročníky 84 až 1986. To znamená ľudí, ktorí majú viac ako 30 rokov, informoval Kocian. Veľa ľudí sa nevracia z politických dôvodov. To sú najväčšie motívy zostávať v zahraničí. Pár ľudí sa ale vrátilo. Nie je to veľké množstvo, hoci propaganda hovorí o tom, že vojna sa skončila a vracajú sa 100 000 ľudí, tak to úplne pravda nie je, prekvapil opäť Kocian. Čísla OSN síce hovoria o 100 000 navrátilcov, ale ten istý moment, napríklad v roku 2017, sa vrátilo 200 000 ľudí, ale 700 000 ľudí muselo utiecť zo svojich domov. V roku 2018 sú čísla 300 000 návrat a 700 000 ľudí, ktorí utekajú. Konflikt, hoci v menšej intenzite, pokračuje, núči ľudí sa vysťahovať a premiestňovať sa. Sú uzavretí v Sýrii. Pre tých šťastnejších, ktorým sa podarilo utiecť za hranice, je situácia jednoduchšia, ale pre mnoho ľudí návrat neprichádza do úvahy, pokračoval. Pokiaľ si pamätám, tak vláda Bašára Asada vydala generálnu amnestiu pre všetkých tých, ktorí sa vyhýbali vojenskej službe. Čo sa týka budúcnosti Sýrie, pokračuje Kocian, tak vám nedokážem po týchto zvratoch povedať nič, priznal sa Kocian. Aby sme strategicky plánovali, tak nás samozrejme zaujíma politický aj spoločenský vývoj. Hoci sa na tom pracuje s expertami, tak prognóza je iná, pretože sa tam ukazujú veci, že sú inak alebo sa zmenia v tom, že do hry vstúpi ďalší aktér, ktorý dovtedy nebol známy. Spoločnosť je však rozdelená. Konflikt nadobudol aspekt sektárskej vojny, vysvetloval. Suniti so šítmi, respektíve alavitmi, sa dostali do ostrého sporu. Časť emigrácie je sunická a tá má veľké výhrady voči politicky dominantnej menšine. Asad a jeho rodina sú alaviti. Situácia je dosť chúlostivá, nie je príliš politická vôľa na zmeny, pretože Asad sa cíti na koni a veľmi pravdepodobne vojnu zo svojej strany dotiahne do úspešného konca, konštatoval Kocian. Myšlienka Islamského štátu nie je podľa vedúceho misie Človeka v tísni nová. Radikálny islamizmus má v tomto svete podhubie. Veľmi jednoducho dokáže mobilizovať ľudí v spoločnosti, ktorá nemá slobodu. Bezpečie aspoň pre niektorých ľudí tam panovať nebude. Aspoň pre tých, ktorí môžu byť spojení s touto revolúciou. Viem z rozprávania, že sa dlhoročné spory o pôdu alebo medzi rodinami, ktoré boli po generácie v nepriateľstve, a klanmi, ako ich poznáme z rozprávania o krvnej pomste, teraz riešia tak, že sa povie, to je revolucionár, kritizoval Asada. Človek zmizne a problém je vyriešený, opísal údajný stav Tomáš Kocian. Ekonomická prosperita túto krajinu tiež nečaká. Odhady škôd sa pohybujú v stovkách miliárd dolárov. Tá krajina sa nepostaví na nohy v priebehu niekoľkých rokov. Je paradoxné, napríklad v kurdskom meste Kobani, ktoré bolo z 2/3 zničené a ja tam teraz chodím, že tam prakticky nevidíte stopy po vojne. Rekonštrukcia môže prebiehať pomerne rýchlo, ale rekonštrukcia vzťahov ľudskej spoločnosti to bude trvať dlho, uviedol. Oblasť je stále pod kontrolou radikálnych islamistov, hoci nie všetci ľudia, ktorí to územie obývajú, sú radikálni islamisti. Moc tam však držia skupiny, ktoré sa hlásia k radikálnemu islamizmu. To je provincia Idlib, ktorá bola nedávno predmetom diskusie medzi Ruskom, Iránom a Tureckom. Tam pravdepodobne došlo ku krátkodobej dohode, že tam bude pokoj. V každom prípade Idlib je jednou z posledných bášt opozície, ktorá sa v priebehu vojny veľmi zvrátila. Z pomerne neideologických sociálnych protestov sa radikalizovali. Umiernení v radikálnom prostredí, ako je vojna, odpadávajú, umierajú alebo sa odsťahujú. Takže teraz môžeme hovoriť o radikálnej opozícii.
Vysvetloval Kocian a pokračoval. Oblasť hostí zhruba 3 milióny ľudí. Nik z nich nechce ísť do teritória pod správu režimu. Politicky však táto opozícia neponúka žiadnu alternatívu. Radikálny islamizmus nie je alternatívou asadovskej politiky. Je to tam zložité, pretože oblasť je plná ľudí, z ktorých dosť žije v kempoch, je obývaný každý dom, každý príbytok, kde sa dá prebývať. Pomoc tam prúdi cez Turecko. Následne sa vyjadril k aktivitám človeka v tísni. No, my pomáhame rôznymi spôsobmi, predovšetkým v potravinovej bezpečnosti. Zaisťujeme teda potraviny, orientujeme sa len na vdovy a ich deti. Zo začiatku sme mali kritériá výberu naozaj sofistikované, ale pretože núdznych je toľko, tak sme to museli zúžiť na najnúdznejších a dávame pomoc len matkám s deťmi, čo možno nemusí byť úplne fér voči niektorým rodinám, ktoré sú na tom veľmi zle, ale tak to je. Nemôžeme pomôcť úplne všetkým. Pomáhame financovať školy, aby deti chodili do škôl. Opravujeme, respektíve pomáhame miestnym s opravou infraštruktúry. Predovšetkým ide o dodávku pitnej vody a sanitačné upratovanie, čo je napríklad upratovanie odpadov. Vďaka tomu sa tam nešíria choroby. To robíme v Idlibe. Potom pracujeme v Ráka. Tretí rok sa snažíme pomáhať aj na územiach, ktoré sú pod kontrolou Damasku. Tam nás dôsledne odmietajú, povzdychol si Kocian. Aj napriek asistencii alebo snahe pomôcť pomoc českej ambasády sa nám nedarí tam registrovať. Často nás obvinujú, že sme len proopoziční. Ja si o Asadovi nemyslím vôbec nič pekné, ale o opozičníkoch tiež nie. Na tej strane asi nie sú také veľké potreby, pretože tam štát do istej miery nejako fungoval. Na rozdiel od toho, kde skolaboval celý systém a riadia to tam fúzači, radikálni islamisti, tak to nefunguje ani zďaleka ako na vládnych územiach. Ale tam sme teda persona non grata. Spolupracujete aj s ďalšími organizátormi? Áno, funguje to cez OSN. Každý sektor, či už v oblasti zdravotníctva, vzdelávania, potravinovej bezpečnosti a ďalšie, tak všetci aktéri sa dohodujú, kto čo pokrýva a kde sú potreby najdôležitejšie. No a ďalšia otázka sa týkala najmä Kurdov, o ktorých sa v poslednom čase veľmi nehovorí. Často sa hovorí o tom, že Idlib je posledným opozičným územím, odpovedal Kocian. Kurdi v zásade majú autonómiu. Damask tam nemá vplyv, je tam niekoľko dohôd o tom, ako sa Kurdi starajú o ropné polia, dodávajú ropu do Damasku a majú z toho nejaký podiel. Politicky je riadená a definovaná stranou kurdských pracujúcich, PPK. Takže Kurci majú pravdu, keď hovoria, že IPG alebo že je politicky riadená sekcia PKK. Je to tak. Všetko je riadené ideológiou, ktorá je zmesou marxizmu a feminizmu, pripomenul kurdského vodcu. Takže tam na všetkých úradoch zažívam pomerne vtipné historky, keď okrem prezidenta je tam napríklad viceprezidentkou nejaká pani, často neskúsená dievčina, ktorá tam je len preto, aby bolo vidieť, že tam majú muža a ženu. Je to zvláštna hra, na ktorú náš svet celkom skočil. Jednoducho sa im mediálna prezentácia celkom podarila, pochválil Kurdov Kocian. Je to podľa neho slobodný režim, ktorý ponúka ďalšiu alternatívu smerom k prosperite a budúcnosti Sýrie. Rovnako ako kritici asadovského režimu, miznú aj kritici IPG alebo kurdských krokov. Je to jednoducho krajina rozdelená vojnou a iný názor sa tam veľmi neakceptuje. Kurdi po svojich skúsenostiach s arabskými susedmi aplikujú politiku etnických čistiek. Ja sám som mal celkom veľký problém s kurdskými predstaviteľmi, keď som jeden deň hovoril s utečencami z Alepa, Raky a Kobani a potom z jednej oblasti, kde skupina dedín, kde žilo spolu asi 20 000 Arabov. Pekné dedinky, ale boli úplne prázdne. Kurdi len skonštatovali, že sú arabské. Hovoril som s nejakou utečenkou, ktorá hovorila, že už je v škole 3 roky s 8 deťmi, že nemôže ísť domov a že je práve v tejto oblasti. Z tejto oblasti. Druhý deň si ma pozvali vyšetrovatelia kurdských tajných služieb, prečo som sa na to pýtal a prečo hľadám tých utečencov. Jednoducho, nič nie je ideálne. Na druhej strane, na obranu Kurdov musím povedať, že je to najumiernenejšia skupina v Sýrii a pre nás najakceptovateľnejšia. Jednoducho, je najľahšie sa s nimi dohodnúť. Rusi zabudovali. Nuž potom hovoril o historickom Alepe. Ja do neho nemám prístup, pretože je na vládnom území. Naposledy som tam bol v roku 2013, keď bolo už čiastočne rozbombardované staré trhovisko. Mnoho pamiatok, mešity, knižnica, archív boli zničené. Starobylá, niekoľko tisíc rokov stará pevnosť zostala, ale bola poničená. Centrum, kde prebiehali hlavné boje a pretínala ho bojová línia, bolo veľmi poničené. Naši sýrski kolegovia tam chodia na víkend a hovoria, že to tam zase začína prekvítať, že je tam rušno a mesto začína žiť. Má teda radosť, že to tam začína oživovať, že sa to tam začína oživovať, ale je málo informácií, ako sa tam žije
ako boli prenasledovaní napríklad v tej opozičnej časti, ktorú potom čiastočne evakuovali. Nepočul som, že by tam dochádzalo k silným perzekúciám, hlavne po obsadení v roku 2016. Hoci nie som ani trochu priateľ ruskej politiky všeobecne a ruského pôsobenia v Sýrii, tak musím povedať fakt, že Rusi tam pôsobili veľmi pozitívne a držali nielen republikánske gardy, ale aj sýrskú armádu a Hizballah od toho, aby sa mstili a masovo rabovali alebo zabíjali. A týmto prekvapil mnohých Kocian. A Palmíra, tu dvakrát dobil Islamský štát. Často boli poničené. Už zaujímavá vec je, o ktorej sa vôbec nehovorí, že v mnohých prípadoch bolo to ničenie pamiatok nafejkované. Jednoducho IS odpalili plastiky a to natočili. Pretože oni tie originály predávali. To je veľmi drahý a zaujímavý tovar na svetovom trhu. A len takto ničiť, tak takí tupci by neboli. V mnohých prípadoch, čo mi hovoril kolega archeológ, sa tie pamiatky vo svete potom objavili, čo bol teda dôkaz, že neboli zničené, že šlo len o kópie. Jednoducho vytvorili repliku a niekde ju odpálili. Samozrejme, veľké štruktúry ničili, ale keď sa bavíme o menších artefaktoch, sochách a podobne, to sa týkalo aj Iraku, vysvetlil na záver besedy Tomáš Kocian. Čiže aj od človeka, ktorý pracuje pre človeka v tísni, sa môžeme dozvedieť zaujímavé informácie a celkom zaujímavé je, že dokonca aj dokázal pochváliť Rusov, ktorí v Alepe zabránili nejakému vybavovaniu účtov. Toľko teda portál parlamentné listy SK. My si zahráme a o malú chvíľku sa pozrieme na akčnú peťku. Zopakujeme si 5 zvukov, ktoré súťažia o vašu priazeň tento týždeň. Hlasovať môžete do nedele do polnoci a v pondelok sa teda spoločne dozvieme, ako to hlasovanie dopadlo a vyžrebujeme jedného z vás, ktorý bude odmenený tričkom s logom Infovojny. A teraz pesničky, ktoré ste vyberali opäť vy a našiel som ich na mailovej adrese rano@infovojna.sk. Rádio Infovojna. No už máme skoro 11:30, ale aj tak pekné, dobré ráno pre nových poslucháčov, čo mu žive, dobré ráno, 11:30, to na čo šlape chlapec, no už tak sme sa, tak to stalo takou tradíciou, keďže my konšpirátori takto nás chcú vidieť, tak nebudeme im to brať, v noci nespíme, tkáme siete a potom dospávame, takže ráno máme od 9:00 do 12:00, preto dobré ráno. Tak a poďme na tú akčnú peťku, ako som bol býval slúbil, každý týždeň vám totižto ponúkame 5 vyjadrení, či už politikov, verejne činných osôb, aby sme si zapamätali, kto ako hovoril pred 10 rokmi, alebo aj pred 10 dňami. Nielen čo hovoril, ale potom sa môžeme spoločne zamyslieť aj čo potom naozaj vykonal. Ako to je aj v prípade napríklad Andreja Danka, ktorý pred voľbami v roku 2016 mal úplne inú retoriku, ako ju má dnes. Po voľbách marcových v roku 2016 otočil a je z neho úplne nový človek. Už aj preto hit paráda akčná peťka. Každý týždeň vám teda ponúkame 5 zvukov a môžu byť staré len 2 dní, ale niekedy aj 20 rokov. To je absolútne jedno. No a za tých 5 zvukov môžete každý týždeň hlasovať. Odmenou jednému z vás je vždy po vyžrebovaní tričko s logom Infovojny. No a samozrejme dozvieme sa každý pondelok krátko po 12:00 aj to, ako ste hlasovali za zvuky, ktoré vám ponúkame. Hlasovať môžete do nedele, do polnoci a napríklad aj za Bélu Bukára, teda zvuk číslo 1, ktorý ukazuje akúsi kultúru v slovenskom parlamente, kultúru v úvodzovkách. Ak nemá pán minister poverenie od vlády, tak viete, čo môže stiahnuť. To, čo pani poslankyňa na billboarde. Všeobecné pobavenie vyvolala táto hláška. Zvuk číslo 2, už spomínaný Andrej Danko, takto on bojuje proti fake news. Je pre nás motivujúca legislatíva Nemecka aj Knesetu a preto robím všetko preto, aby sme tak konali. Ach jaj, Andrej. Zvuk číslo 3, Andrej Kiska, takto sa usmieval a takto sa vyjadroval po stretnutí s Macronom, všimnime si, egoistické národné štáty. Musíme sa spájať a pritom stále hrozíme riziku tomu, že najväčšie svetové veľmoci by nás radi videli rozdelených do národných egoistických štátov. A to je to, čo určite my dvaja takúto budúcnosť Európy nevidíme. Pri tomto zvuku mi tak pripomenulo ten vtip, ak idú mravec so slonom po moste a mravec hovorí, ale dupaceme, čo? Zvuk číslo 4, staršieho dáta, pani Radičová, a myslím si, že vtedy predsednička vlády sa vyjadrila k bezdomovcom, ktorým sa zrušil v Bratislave stanový tábor. Nuž, a poradila im, čo by mali robiť. V hlavnom meste nezrušili stanový tábor pre
bezdomovcov od polovice januára. V ňom prenocovalo každú noc okolo 170 ľudí bezdomova. Za necelé 2 mesiace tábor poskytol takmer 7000 nocľahov. Od dnešného dňa prespávajú znovu. Asi by sa mali rozcestovať späť do svojich pôvodných bydlisk. No a zvuk číslo 5, Gregory Mestežníkov, ktorý teda tvrdí, že on nepozná príklad iného štátu, kde by aktívny politik skončil na ústavnom súde. V jednom zo svojich vstupov ho vyviedla z omylu Judita L. Tu je ten konkrétny zvuk. Ja nepoznám nejakú inú krajinu s demokratickým usporiadaním, v ktorej by významný naozaj popredný politik, ktorý pôsobil ako zastupca politickej strany vo významnej ústavnej funkcii, sa stal po skončení svojej aktívnej straneckej kariéry predsedom ústavného súdu. Toto je 5 zvukov, za ktoré môžete hlasovať. Stačí poslať SMS-ku na SMS bránu 66 69 a to v tvare IV medzera 1, IV medzera 2, IV medzera 3, IV medzera 4 alebo IV medzera 5, teda podľa toho, ktorý zo zvukov sa vám zdá najvtipnejší v úvodzovkách alebo ten top, ktorý by mal vyhrať v akčnej peťke. No a v pondelok sa teda po pol 12 dozvieme výsledky vašeho hlasovania. Pripomínam, že O2 túto službu nepodporuje a cena jednej SMS je 1 euro, čím vlastne tiež prispievate na chod projektu Rádia Infovojna, za čo vám samozrejme veľmi pekne ďakujeme. Len na ešte pripomeniem, do nedele do polnoci za týchto 5 zvukov môžete hlasovať. Toto je Hitparáda akčná peťka. Dopoludne na Infovojne s Adrianom. Dáme si Babi, Madame Rokovanie, Simu Martausovú, Lucii Bílov a Hanu Hegerovú, Petra Habku. No a potom už príde čas na vaše maily, ktorých opäť prišlo hojne. A myslím si, že sa týkajú najmä toho paktu. Pekné dobré ránko. Madame a Rokovanie. Rádio Infovojna. Pekné dobré ránko. Máme 9. novembra roku 2018. Piatoček chýli sa k záveru dnešného vysielania. A priestor dostávajú práve vaše maily, ktorými ste reagovali na vysielanie počas celých 3 hodín. A ako prvý písal Milan, ahoj Adrian, chcem sa opýtať ohľadom Danka, či náhodou v tomto titule nemá preklep, či by namiesto v tom judr, miesto toho r, nemalo byť iné písmenko. Pretože z jeho konania ťažko povedať, viem, ktoré písmenko máš na mysli. Písal, a nie, to je link, dobre, ideme ďalej. Adrian, poprosím vás, kedy bol prečítaný ten Harabinov článok o migračnom pakte? Chcel by som to vystrihnúť a dať na YouTube alebo Rutub. A teraz neviem. A neviem, či to bolo v útorok alebo v stredu. Ale bolo to určite tento týždeň. Popravde si teraz nepamätám, že v ktorý deň to bolo. Píše aj Jano, Sulíkovcom konečne došlo to, o čom sa už na Infovojne aspoň pol roka hovorí. Dobré ráno, Sulíku, za im podobný. Myslím si, že len zistili, ako im padajú preferencie a že potenciálny volíci už vie dohľadať aj si dohľadáva informácie a už nepočúva ich dezinformácie. Toto je hlavne vaša zásluha, lebo dokážete osloviť čoraz viacej ľudí a otvárať im oči. Vďaka, že ste. A my ďakujeme, že vy ste zase na druhej strane. Bez vás by sme boli tiež ničím. Píše poslucháč Rado, poslal mi fotky, na ktorých je Šoroš, Kiska, Lajčiak alebo Lajčiak s Albrightovou, Kiska s Albrightovou a tak ďalej. O čom teda vypovedá dosť o týchto fotkách, odkiaľ vietor fúka. Dobrý deň, pane Adriane. A teď máme trochu češtiny. Ale odpustí mi Jana. Dobrý deň, pane Adriane, dnes som dostala veľmi znepokojujúci e-mail o situácii v léčebne Kladruby. Je to hnus, když sa za léčením nemocných a postižených ľudí skrývajú moslimští teroristi. Za pomoci našich vlastizrádnych prísluhovačov dosť často slýchavam, že na jaže to začína bude zle. Co by si o tom migračným cestovaní, a to je muslimských bojovníkov, o rodinách nemôže byť reč, ale aj armády NATO, ktorá nás údajne má chrániť, myslíte? Nejvíc otřesné je, že naši duchovní a díky Bohu ne všichni učí naše věřící, že proč se nebát islamu. Bohužel takové přednášky se konají. Vím, že nečtete maily a ani to pro vás po vás při rádiovém vysílání nechci. Já jen by mě zaujímalo, jestli i vaši občané mají takové poznatky. Vím, že Piešťany jsou tak skoro jako u nás Teplice. Žiju na Moravě už od svých 3 let, ale hodně rodiny mám na Slovensku a proto pokud to budete číst, nemusíte česky. To ste mali napísať na začiatku. S pozdravom, vierná posluchačka Infovojny Jana. Nuž, sú veriaci, teda respektíve sú farári a poznáme takých tu na Slovensku,
ktorí hovoria o mieru milovnom islame, ale sú aj ľudia, ktorí ako Marian Kufa, ktorí varujú pred tým, čo sa sem hrnie. A čo sa týka armády Severoatlantickej aliancie, to rinčanie na hraniciach Ruska, rinčanie zbraňami, nevešti nič dobré. Aj tu doma máme kopec takých, ktorí tvrdia, že odtiaľ prichádza zlo, ale to zlo možno prichádza od inakadiaľ. Píše Marian, včera dopoludňa som vo vašom vysielaní sa pokúsil vyjadriť svoj názor ako právnik. Večer som si potom vypočul zamyslenie pána Hrádka nad oficiálnym prekladom anglického výrazu kompakt. Kompakt je zmluva a čo je len v politickej rovine je pre účastníkov záväzná. Žiaden rámec, ako sa nám to chce tvrdiť. Dnes sa pokúsim vyjadriť ako opravujem občan. Pán Lajčák a spol ste zástupca volený občanmi Slovenska, teda zástupcom nimi prejavenej vôle. Ich vôľou ste viazaní rovnako, ako je vôľou svojho klienta viazaný advokát. Občania si neželajú podpísanie, tak to láskavo rešpektujte. Zjavne nás máte za nechápavých, za stádo, ktoré nevedomky odmieta prijať svoje blaho. Nech je to akokoľvek, aby ste to pochopili, vyjadrím sa obrazne, ale za to celkom jasne. Berte na vedomie a rešpektujte, že jednoducho nemáme záujem, nemáme vôľu, odmietame tlačiť do seba špenát len preto, že po jeho požití budeme rovnako ako sused zvracať, nech je podľa vášho názoru pre nás akýkoľvek neškodný, či dokonca zdravý. Ešte poznámka na záver. Ako ste, pán Adrián, už viackrát vyjadrili podozrenie, že tí naši bohorovní politici zrejme počúvajú vaše vysielanie, v súvislosti s touto témou nadobúdam presvedčenie, že to tak je. Viacerí z nich si totiž evidentne osvojili argumentáciu, dokonca i slovník používaný či už vami, pánom Lichtnerom, alebo pánom Húďom, alebo vašimi hostiami, iba aj poslucháčmi. Pozornosť, akú vášmu vysielaniu takto venujú, osvedčuje jeho opodstatnenosť a spoločenskú prospešnosť, píše Marian. Ďalší mail píše Nadia. Zdravím. Ahoj Adrián, posielam praktický popis OSN pomoci v Afrike. To si naštudujem, to je dosť dlhé a možno sa k tomu vrátime vo vysielaní. Píše Jano M. Zaujímalo by ma, kam pán Sulík skryl tričko s nápisom JBMNARDN. S pozdravom, Jano. Nož, možno ho nosí na spanie, čo my vieme, čo všetko má doma. Píše Marian z Prešova, včera 8.11. sa konala v meste Prešov v reštaurácii Soraya prezentácia filmu Stratená Európa, film z dielne LSNS. Prítomný na prezentácii bol aj Milan Mazurek. Počas premietania filmu a prednášky nejaký dobrák za pomocou asi lepidla poškodil schodisko reštaurácie, ktoré sa nachádza v interiéri budovy, takže ho celé ponatieral lepidlom. Čašničky, ktoré ho odstraňovali horúcou vodou, doslova plakali, lebo sa im to možno nepodarilo dodnes. Charakter vandala alebo vandalov sa ale naplno prejavil na vozidle ľudovej strany, kde lepidlo použil na kľúčky vozidla a čelné sklo. Samozrejme tým poškodil celé čelné sklo, ani neviem, či s vozidlom odišli preč. Každopádne vec rieši polícia. Všetko sa dá overiť tromi telefonátmi. Či už Mazurekovi priamo reštaurácia, alebo hovorcovi krajského riaditeľstva policajného zboru. No čo, tak když máš v hlave nasráno, no, tak to je ťažko. Ale ešte sa bude potom tým možno chváliť na sociálnych sieťach, aký on hrdina, ako on bojuje. Dobre dopoludne, prajem Adrián, píše Štefan. Chcem len poznamenať, že politici, ktorí schvaľujú tento dokument postavený na myšlienky likvidácie národných štátov a národov, ako takých sú len figurkami a dobre zaplatenými figurkami, čo všetci normálne uvažujúci ľudia chápu. Len sa im čudujem, tým politikom, že nechápu otázku ich vlastnej existencie a existencie ich potomkov. Myslia si, že voči tomu sú imúni. Myslím, že práve naopak budú na odstrel v prvom rade, či už zo strany vlastného národa, alebo tzv. Elít, pre ktorých už nebudú potrební. Je to hrozba pre celé ľudstvo. Je treba sa voči tomu ostro vyhraniť. Ďakujem aj za túto reakciu, Štefán. Ďalší mail píše Fenix. Povinné vyšetrenie politikov na psychiatrii a žiadne také, že niečo hraničí s vlastizradou. Bude to je, alebo to nie je vlastizrada. Veď majú v rukách naše životy a budem niekoho ohrozovať na živote, asi si to za klobúk nestrčím. A malo by to platiť aj pre novinárov. Celé je to choré. Prečo si pán Lajčák myslí, a je mu podobný, že nakoniec nebudú musieť utekať zo Slovenska? Vážne si myslí, že ich podrží polícia, armáda? Takže sú to občania, čo majú rodiny a nie sú veľmi spokojní. Veľa príkladov z histórie, kedy mal národ toho dosť. Francúzsko, Ľudovít 16. či Mário Antoanta. No, asi nad tým neuvažujú v našom politickom priestore takéto
vešania alebo gilotíny samoz nenosili, tak preto tí naši politici sa tvária, že sa vlastne nič nedieje, že všetko v pohode. Odstúpiť? Ojoj, kdeže by. To by ste chceli moc. Aďo, o tých najväčších Slovákoch to vieš, treba sa ísť opýtať Veroniky Remišovej, ktorí sú to, lebo podľa jej vyjadrenia my žiadnych významných dejateľov sme nemali, napríklad ani Štúra, ani Štefánika, ani Tisa a tak ďalej. Iba teraz máme významné politické osobnosti ako Kiska, Matovič, Sulík, Danko, Nicholsonová a Peter, ja pridám aj napríklad Václava Havla. Áno, aj to je veľká osobnosť. Ďalší mail, ktorý prišiel na adresu ranozavináč.infovojna.sk, tak ho písal Jozef Skošíc, idú voľby. Každý kandidát na volebnú funkciu by sa mal vyjadriť aj k otázkam týkajúcim sa budúcnosti tejto spoločnosti obce a mesta. Aj keď zo svojho postu ho nebude vedieť priamo ovplyvniť, môže nastať situácia, keď bude musieť sa jasne vyjadriť. Z hľadiska nášho štátu a mesta v súčasnosti neexistuje väčšia hrozba ako imigrácia z islamských krajín. Sú to overené skutočnosti vo všetkých krajinách bez výnimky. Prijatie migrantov rapidne zhoršilo situáciu v oblasti kriminality, sociálneho zabezpečenia, zdravotníctva, školstva, polície a podobne. Z tohto dôvodu považujem za nevyhnutné, aby všetci kandidáti na volené funkcie museli podpísať deklaratórny sľub poslanca, ktorý ho musí zaviazať k zásadnému odmietnutiu migrácie. Takýmto sľubom potvrdí svoj morálny kredit a to, že hodnoty našej spoločnosti, štátu a civilizácie sú mu nie sú mu cudzie. Podobný sľub by sa mal vyžadovať aj od pedagogických pracovníkov, nakoľko sú infiltrovaní rôznymi organizáciami a ich spôsob myslenia prenášajú do výučbového procesu. K čomu nám bude nová diaľnica, nový supermarket, cyklochodník alebo nový park, keď sa život občanov zmení na nepoznanie a ovládne ich strach a pocit bezmocnosti, že situácia je nevratná, nebude sa dať žiadnym spôsobom zmeniť. Našim deťom tak definitívne likvidujeme budúcnosť a musíme ich pripraviť na život v trvalom ohrození. Problémom je, že médiá hlavného prúdu sa k závažným problémom migrácie zásadne nevyjadrujú. Pokúšať sa o diskusiu na základe faktov a logickej argumentácie je nemožné. Pripravuje sa pôda na definitívny rozklad spoločnosti. Aj tento názor je celkom zaujímavý a samozrejme zaň ďakujem. A ešte Fénix k Bugárovi. Keby ma niekto nazval fašistom, vážne ho zmlátim. Prečo pán Bugár vôbec rozhoduje, čo je dobre pre Slovensko, keď nie je Slovák ani pôvodom, ani dušou? Ani jeho strana nie je slovenská. Dodám, i keď sa tak tvári z jednej polovice. No. Tento mail je už dlhý, ten posledný, ten si nechám na budúce. Musím sa s vami rozlúčiť, pretože ešte 3 minútky zhruba potrvá, kým ma odpojí zo štúdia Juh do štúdia 54, takže v krátkosti len avízo na dnešné večerné vysielanie Norberta Lichtnera s Ľubom Huďom v informačnej vojne po 20. hodine. Témy sú jasné, aktuálne udalosti a druhou témou masmédia, lesk a bieda hlavného prúdu aj alternatívy. No a treťou témou, keďže je piatok, Vox Populi, Vox Dei. Teda hlas ľudu, hlas Boží. Ja sa s vami lúčim, teším sa na stretnutie opäť v pondelok, krátko po 9. hodine. Užite si víkend, pokiaľ možno s rodinou. No a po tej 9. sa budeme počuť. Držte sa a pekný víkend. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Rádio Infovojna.